Som Michal Trubán a toto je môj podcast. Užívajte. Dnes tu máme ďalšieho super zaujímavého hostia. Človeka, ktorého si moji takí hardcore fanúšikovia najviac pýtali, že ho mám, že ho mám pozvať. To je sériový podnikateľ a asi najznamejší tým teraz, že je zakladateľ a CEO GymVimu. Vítaj Dalibor Cicman. Ahoj Mišo, zdravím poslucháčov a divákov. Díky moc, že si prijal toto pozvanie. Tebe sa podarilo s Jimbimom veľké veci. Ja som tu mal rôznych podnikateľov od Miša Meška, Šimona Šická a bavili sme sa, aj da, bavili sme sa o tom, ako, ako sa dajú budovať úspešné firmy, ako sa dajú budovať firmy, ktoré rastú. A ty si, ty si teraz v fáze, kde sa ti podarilo vybudovať celkom zaujímavú firmu. Za 8 rokov ste vyrastli na nejaký 100 miliónový obrad. Zdá sa, dúfam, že budete rásť aj ďalej, lebo musím dať taký disclaimer, že ja som jeden z investorov v GymBeame, tak aby bolo jasné, že prečo som k tebe taký meký dneska. A predtým ako skočíme do toho, čo je, do toho, čo je môjim cieľom dnes, by som strašne rád sa skúsil dotknúť toho, že nájsť, nájsť to, ako sa to tebe podarilo, že sa ti darí vybudovať firmu, ktorá rastie, pretože skoro každý podnikateľ na Slovensku, ktorých poznám, by chceli mať veľkú firmu, chceli, byť, chceli by veľmi rásť, ja takisto. A málo ľuďom sa to podarí. Ja by som si dneska skúsil dať taký cieľ, že skúsiť na to spoločne prísť, takže pokiaľ by sa ti dalo zdieľať čo najviac vecí. Ale začnem takou ľahšou otázkou, nech sa tak rozbehneme. Že ešte predtým, kým si začal GymBeam a vôbec si nevedel o tom, že chceš niečo také robiť, tak ty si robil nejaký šport a, alebo si si dával nejaké v úvodzovkách sypačky, čo my športovci nazývame proteíny a tak? Vieš, od úplne som sa dosť intenzívne venoval športu, že ako v veľmi nízkom veku už som chodil na hokej, venoval som sa taekwondu, venoval som sa basketbalu, čiže ako relatívne intenzívne. Mám taký pocit, že čím, čím ďalej, tým menej z toho, že ustupujem, a, ale akoby m, postupne možno pred tým založením GymBeamu, tak som konvergoval už len k tomu Gymu. Uh, a čiže si reálne akož, m, protiaky a takéto dával, kupoval, hej? Hej. Ja som bol zákazník podobných e-shopov pár rokov predtým, než som tento e-shop založil. A čo bol ten dôvod, že uh, si si išiel ho založiť, my sa so potom vrátime k tvojej histórii, aké si mal iné firmy predtým, lebo to je podľa mňa veľmi zaujímavé a málo kto si to uvedomuje. Ale ja si pamätám takú historku, keď už... Myslím, že už som investoval v tej do vás, alebo bol som sa pozrieť u vás vo firme. A neviem, či ty si to tak pamätáš, alebo to aj tak realita bola, ale čo si ja o pamätám bolo, že ja som dávno predtým tiež videl rôzne e-shopy, ktoré dávali proťaky a tak. A ja som sa ťa pýtal, že prečo ste toto začali robiť? Už tedy ste boli celkom veľká firma, že však na trhu to bolo kopec, všade po svete toho bolo kopec. Že čo je tá vaša že unikátnosť? Že prečo to robíte? Ty si mi vtedy povedal, že väčšina tých e-shopov zakladajú akože tí kulturisti alebo tí, čo tam cvičia a vy ste v odzorku akože dátoví analytici alebo programátori. A že vlastne vďaka tomu vy vyhrávate, hej. <laughs> tak to je moja, moja, pamäť a ja si to tak pekne interpretujem, lebo je to strašne dobrá storka a v kľude toto teraz oprav, alebo odpovedz mi ináš s novým tvojim poznaním teraz na tú otázku, že prečo si začal robiť niečo, čo pl bol plný trh. Hej. Tak uh, je to pravda, že veľa ako našej hlavne lokálnej konkurencie, lebo keď berieme ako globálne miliardové firmy, tak tie už väčšinou nie sú akože ani riadené, ani založené nejakými bývalými kulturistami ale no, ako by títo lokálni konkurenti zakladali väčšinou, by som to nazval, že v 90 rokoch nejaký fitness entuziast alebo ľudia, ktorí mali k tomu výrazne bližšie, než uh, ja. No a my sme k tomu pristúpili viac pragmaticky, čiže ja som mal ako predtým históriu v e-commerce, aj tým, s ktorým som to zakladal, tak tiež boli primárne ako politko medzi tým boli uh, nejaké možno technológie, e-commerce a nie až tak uh, tie proteíny. No a um, my sme si akože pragmaticky zvolili túto kategóriu, že to presne tejto kategórie pôjde. Pragmaticky to, čo znamenalo u teba. Lebo viem, že ja som si pozrel, že ty si mal nejakú firmu, kde, kde ste, ak som to správne pochopil, v kľude ma znova oprav, kodili e-shopy alebo mal si takú developerskú e-shopárskú firmu a potom si predával, aj si mal vlastne e-commerce projekt a kde ste predávali také tie bagy, hej, že na ležanie, neviem, ak sa to volá, tie bean bagy alebo tak a potom nejaký asi domáci de dekor a takéto veci. A ty si tam, myslím, že na svojom LinkedIne Tomáš, si napísal, že ti to bolo malé potom, že ten trh na Slovensku bol malý a išiel si do niečoho iného. Hej. O, tak jedna ako z vecí, alebo jeden z dôvodov, prečo sme išli do toho Sports Nutrition, bol dôvod, že to bola adekvátna veľkosť trhu. Že myslím si, že v tej dobe, keby sme založili e-shop, dajme tomu, že s bielou technikou, snažili sa konkurovať Alze, tak by to bola ako príliš veľká výzva, pretože akým sme disponovali ľudským kapitálom, ale aj finančným kapitálom, že za predpokladu, že by som ako mal, že, že v 10.5. som zakladal prvé e-shopy v USA a zároveň na konte miliardu, tak možno by som sa hecol robiť konkurenta Alze. <laughs> ale zároveň možno by bolo výhodné, za predpokladu, že by som nemal toľko už skúseností v tej dobe v e-commerce a zároveň toľko akoby disponibilného kešu, uh, uh, tak sa púšťa do nejakej menšej kategórie, respektíve pred Jimmymom som sa primárne púšal do takých menších kategórií. No a že ty si tam mal nejaký 5 miliónový obrad v tej, v tej predtým firme, toto mi vysvetlí a podľa mňa, preto sa to pýtam, že aby som pochopil, uh, kam ťa ten rást, alebo že čo ťa tam ťahalo, že ty si povedal, že ti to bolo malé, hej? že 5 miliónová firma, 5 miliónový obrat tej firmy bol malý, že, že prečo? Mm, to nebolo ani, že 5 miliónový bol malý, ale mm, nechcel som robiť taký mačko bez e-shop, že tam dať ako veľa kategórií, čiže dá sa paralelne prevádzkovať viacero e-shopov s viacerými kategóriami, No a ja som v tej dobe primárne spúšťal e-shopy s takými menšími kategóriami už v dobe, keď som zakladal Jim Beam, tak som prevádzkoval viacero e-shopov, ktoré, ktoré mali také ako by chytali väčšinou taký níž trhu, čiže som ako mm, dosiahol ako relatívne silnú trhovú pozíciu vo mm, veľmi níšovej kategórii, čo, čo reálne nie je až také ťažké. No a potom som sa pustil do druhej. No a v dobe, keď som zakladal Jim Beam, tak v tej dobe tých e-shopov už bolo akoby viacej a ten tím pracoval ako keby remote, nemali sme ako keby ofisy, bolo to také ako by relatívne už aj náročné na management, tak to viacero firm, viacero tímov. Zároveň to tak bolo zdieľané, že napríklad jeden marketingový tím bol zdieľaný pre tieto 4 e-shopy. Aj tým pre týchto 5. A ako keby Uh, ja som ako mal takú pohnutku um, z toho spraviť takú akoby jednu serióznu firmu kde dať ako veľký fokus na jednu kategóriu dosť je ako keby rozumie. čiže ako moja taká hlavná pohnutka v tom roku 2013 pred uh, zaužením Jim Beamu bolo, že sú um, veľmi, akože intenzívne sa sústrediť na jeden pro projekt a netriešiť akože nelen svoj fokus, ale aj uh, fokus týmu. Že ty si tú firmu vlastne aj pretransformoval, že to nebol nejaký úplne nový tím, ale že niektorí ľudia asi poprechádzali a že to bola taká transformácia? Hej, je to tak, mám s tým akože viacero možno takých typných historiek. <laughs> tak daj nejako jeden. <laughs> tak napríklad jeden náš programátor, tak on bol ako jeden z prvých zamestnancov v tom roku 2014. Ale mm, ja som s ním robil asi 5 rokov ešte pred Jim Beamom. No a ja som vtedy robil ako úplne s remote ľuďmi. Veľa z nich bolo akože z Česka. No ja som býval v Košiciach na letnej úci, on na Jesenej vedľa mňa o pár metrov a my sme sa ani raz nestretli za tie roky. No a vtedy, keď som zakladal Jimmy, tak si hovoril, že by bolo fajn sa už osobne stretnúť. Tak som, tak, som, išiel k nemu domov na návštevu. On do mňa od 20 rokov stačí. Tam som si sadol k nemu, k jeho manželke, ona ma pohostila kolačikmi. Deti sa tam hrali a tam sa sa dohodli, že že, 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 budeme ako chodiť do ofisu. Dôvod, prečo si sa s ním za tých 5 rokov nestretol, aj keď ste vedeli ste o sebe už predtým, že aj. bývate Spolu. Mm -hmm. a čo bol ten dôvod, že si s ním nestretol? No tak som bol zvyknutý robiť, že tak sme mali akoby týmy, že m, ako nebola tam tá pohnutka, že viac, mal som akože ďalších kolegov, ktorí tiež robili ako developerov, alebo softwareových vývojárov a oni boli napríklad v Česku a nebola až taká pohnutka sa s tým Sa ti nechcelo komplikovať firmu s ťahmi? Kabarátsky víc, to sa k tomu tiež dostaneme, lebo však aj nejaká rodina u teba robí vo firme a podobne, ale chcem sa ešte pristaviť pri tejto transformácii, lebo veľa ľudí, keď sa pozrie na nejaký úspešný príbeh nejakej firmy, tak si myslí, že áno, že túto tá firma vznikla v nejakom roku, a tu sa robili nejaké veci, vyvíjalo sa, hajerovalo sa, bol produkt a postupne rastla a tam to trafila. Ale skoro väčšina firiem, väčšina zakladateľov má predtým nejakú story, o ktorej sa málo vie a ktorá vlastne vyústila vôbec do založenia tej firmy. Napríklad v WebSupport my sme mali takú komunitu predtým, odkiaľ vlastne boli prví zamestnanci, kde sme si programovali a podobne. A skoro každá, má, každá firma má taká, takúto vec. Čo tebe, ako si prišiel k tomu, že, že to budú... Uh, fitness veci, že to budú akože doplnky, že ten, že ten veľký niš, a zároveň si hovoril, že tá alza je už moc veľká. Že jednak ma zaujíma, že aké kategórie boli medzi tým, ktoré si tiež vylúčil a nevylúčil a že prečo vlastne ten fitness bola taká pragmatická voľba. Že čím si si prešiel, že si toto, toto vybral. Hej. čiže v tej dobe, keď ako som vybral tú kategóriu, ktorej sa budeme plne venovať, tak ja som už vtedy mal viacero e-shopov jeden z nich bol Um, ako keby relatívne blízko, to bolo fitness um, clothing, No a to ako keby som videl, že ako relatívne ako rastúci trh. Ja som si tak vyrobil viacero analýz a v podstate tými analýzami som dospel k tomu, tomu pragnu pragmatickému rozhodnutiu. Možno jedna ako z takých zásadných vecí bolo, že som chcel ísť do kategórie, ktorá rýchlo rastie. Čiže som si robil ako analýzy, alebo o, Google o, verejne dostupné dáta, že ktoré kategórie medziročne o, rastú najintenzívnejšie. Tam boli rôzne ako prieskumy ohľadom online health, o, sports nutrition v rôznych častiach sveta. O, čiže ako jedna z motivácií bolo, že to patrilo medzi kategórie, ktoré pravdepodobne následujúcich 5 alebo 7 rokov, že budú výrazne rásť z toho, ako keby hypoteticky, ak by sme sa viezli iba s trhom, tak my by sme rástli pravdepodobne 20% už len s tou kategóriou, čo, čo akože nie je úplne zlo, je akože mať taký Just 20% boost. No a potom akože keď by som mal akože identifikovať nejakú passion, že prečo sports nutrition, tak tam tá passion bola skôr pri tej retencii zákazníkov, že som si vtedy robil oh, PhD oh, alebo písal som oh, oh, prácu na tému implementácia m, business intelligence riešení do e commerce ov. a tam oh, akoby je strašne zaujímavé, keď pracuješ, alebo m, za mňa, ako na, pre mňa najzaujímavejšia časť toho jobu, tej nejakej dátovej analytiky je práca s existujúcou zákazníckou bázou, čiže nejaká oh, monetizácia, reaktivácia klientov a takéto akoby veci, ktoré sa následne akož dajú automatizovať, vytvárajú nejakú hodnotu vo vnútri firmy, no ja som toto strašne chcel robiť, ale tie e-shopy, čo som mal, tak oni mali relatívne ďaleko od seba ten druhý nákup, čiže ako veľmi som chcel ísť do kategórie, kde bude zásadná časť klientov nakupovať opakovanie každých 25 dní a budeme ako analyzovať kohorty, že koľko sme prilepili, keď to po, poviem tak metaforicky, že my valíme nejakú snehovú guľu a v podstate ten job je prilepiť čo najviac z nového snehu a zabezpečiť, aby sa čo najmenej snehu odlepilo. No a toto akože ma tak bavilo možno aj takým ako budovateľským mindsetom prepojiť, že, že v podstate my budujeme zákaznícku bázu lojalných klientov, ktorí sú spokojní s našimi produktmi, s našou službou a je to ako veľakrát možno viacej také potešujúce, než ako keby vykonať akoby jednu akvizíciu a do druhej akvizície veľakrát aj zabudne klient, že, že taká firma existuje. Chápem, čiže ty si mal predtým nejaké nábytky, že niekto si kúpil stôl alebo stoličku a ďalšie si kúpil o 5 rokov alebo čo. A ty si teda vybral ten, ten fitness halt, že jednak si videl nejaké globálne štatistiky, že to asi veľká kategória rastie, ale zároveň si to videl na tom <kým> svojom e-shope hej? a zároveň ti to splňalo takú tú tvoju vnútornú potrebu alebo to, že to tvoje know-how, ktoré máš, vieš tam, vieš tam aplikovať. Hej. A ešte bolo tam akože viacero motivácií. Jedna z nich o, bola aj to, že v podstate tu existovalo viacero e-shopov s touto kategóriou, ale m, myslím, že my sme boli jeden z prvých v tomto regióne, ktorí robili o, direct to o, consumer ako keby business model. Čiže ja som ako v, o, ja som robil direct to consumer business model a ešte skôr, než som vedel, že sa to tak volá. Čiže... Ďakujem, že si mi to povedal, lebo ja som si kúkal na to, na tvoje tvoj, dali mine, že D2C a už poznám B2G, akože business to government a všetky takéto veci, tak som pozrel, že to, čo je zase D2C a ja OK, chápem. Čiže ja som napríklad k tým beanbagom došiel tak, že som si akože zase som si zanalizoval, že je to akoby produkt pre mladých ľudí. A v tom roku, ak, že nejaké 2005, tedy bol challenge, že na internete boli hlavne mladí ľudia, teraz už sú tam ako že všetci ľudia, no a chcel som produkt pre mladých ľudí, že áno. A v podstate vtedy som akože ten business model viac menej spravil o, takýto, ale som nevedel, že sa to tak volá, čiže som nakúpil ako keby o, materiály, z ktorých sa to vyrábalo, dal som to akože o, v jednej výrobe ako zákazkovo robiť, spravil som k tomu web a keď prišla objednávka, vtedy sa ako by ušiel ten back a poslal sa priamo, tým pádom som vedel využiť to, že som mal akože relatívne málo o, finančných zdrojov a dokázal som s tým spraviť relatívne široký sortiment. No a toto bola motivácia aj v tejto kategórii Sports Nutrition, že v, podstate v dobe, keď, keď, my sme akože vznikali, tak nikto nerobil to, že mal rovnomenný názov značky a názov služby. Čiže my sme úplne na začiatku vznikli ako keby prv, prvé mesiace sme mali taký test, že či tá kategória vôbec dáva zmysel, či tam nenájdeme akože veci, ktorým že vôbec nerozumieme alebo s ktorými sa nedalo počítať, že s že relatívne malou zdrojmi sme si skúsili resell e-commerce a následne sme kúpili o, lokálnu akože, značku doplnkov výživy to volalo vtedy o, Body and Fit a sme to celé rebrandovali na Jim Beam a to bola viac menej taká vstupenka do kategórie, že, že my sme v podstate nerozumeli tej kategórii sports Nutrition, ako sa to vyrábajú, tie produkty v akých v akých ako keby fabrikách sa vyrábajú, ako to celé funguje. My sme si viac menej kúpili receptúry, kontakty na výrobcov, no a dali to vyrábať. A potom ešte taká vec bola, že v, ja som ako keby, alebo väčšina spotrebiteľov si robí takú asociáciu, že, že, rôzna, že výrobca doplnkovižuje, alebo aj v rôznych možno iných kategóriách, Takže disponuje výrobnými kapacitami ale v tej našej ako kby, kategórii to akože nedáva zmysel že, že tie ako naše produkty sa robia v širokej o, škále ako rôznych výrob a väčšinou tie značky majú insourcovanú výrobu a na malú časť o, sortimentu no a m, to bolo tiež ako také relatívne akože zaujímavé zistenie v tej dobe čiže. M, môžem povedať, že my sme boli také ako pionieri v, tej dobe, v tej našej kategórii s tým modelom, ktorý nám akoby zabezpečil nejakú väčšiu maržu než väčšina ako keby konkurentov a tá marža veľakrát je tá ako keby energia na ten rozjazd, že keď máme akoby väčšiu maržu než väčšina našich konkurentov, tak vieme potom páliť ako väčší budget do marketingu a zároveň boostovať revenue za investovať do logistiky a všetkých časti firmy. Super, ty si pospomínal viacero vecí, ktoré, že ako sa to má robiť. A, tak tomu ti asi prispelo, že si išiel tak na to trošku viac profesionálnejšie, ako keď len niekto v 18. zaklada firmu a ešte nevie poriadne, že čo má robiť a robí to takým, to ja nazývam, sedliackým rozumom. Ale ty si urobil jednu takú vec, ktorú na Slovensku je veľmi málo sa robiť, čo ja, ja vnímam medzi takými SMBčkami a takými menšími firmami, že si kúpil nejakú inú firmu alebo niečo už hotové. Väčšinou si všetci chcú robiť, ako keby, že všetko odznova vlastné a nedokážu uh, sa pozrieť na nejakú príležitosť, čo v zahraničí je bežná vec, že keď ty rozbiehaš nejakú firmu, si kúpiš vec a už môžeš uh, s tým pokračovať ďalej. Aké to bolo, čo z toho kúpenia týka, že bol to nejaká veľká investícia, veľký proces, alebo to bolo skôr také pre vás, že menšie a bolo, bolo to taký, že v pohode projektík a preto ste do toho išli, alebo to bolo taká riziková vec ešte vtedy pre vás? Tak určite to bola riziková cesta, že som to nikdy predtým nerobil. Hmm v súčasných číslach to bol akože malý projekt. V tých číslach, ktoré som žil vtedy, tak to bol veľký projekt. Alebo by som povedal, že úplne zásadný, že to mi išlo ako keby zásadná časť finančných zdrojov, ktoré som mal do toho. No a zároveň si myslím, že som mal ako dobre definované, že čo vlastne my chceme z tej výroby, že my v podstate sme viac menej my sme kúpili know-how, a povinná akoby by jazda bolo i skladové zásoby a ingrediencia a veci okolo toho čo ako keby sme ako jedna z málo ako keby nejakých firiem na trhu vedeli, ako tak zmonetizovať že firma ktoré sa nedarí keď predáva tie zásoby tak veľakrát ich predáva s nejakým discountom tak, tak nám to vtedy dávalo zmysel že ich vieme predať ďalej viac menej bez discountu a, a zároveň ten know-how je pre nás ako výrazne viac hodnotný než pre ten subjekt čo to predal. Paráda úplne. Že... A vy ste si ďalšiu vec podstatnú, ktorú robili, na ktorú tiež naráža veľa firiem, ktoré však aj konzultujem, takže ste robili nejaký test toho. Hej, že, čiže najskôr si si, a v kľude ma znova oprav, keď som to zle pochopil, ale zdá sa mi, že najskôr ste si spravili akože ľahký test tej kategórie, že ste reselovali iba veci ale ten biznis pre teba úplne nedával zmysel to iba reselovať, lebo však to má svoje nejaké obmedzenia, nevieš, má takú maržovosť, nemáš žiadnu výhodu, keď nemáš vlastný produkt. A hneď next step bol, že keď si videl, že to ide, tá matematika za tým vie nejako sedieť, tak si hľadal, že niekoho kúpiš. To kúpenie bolo tak, že tých ľudí si poznal, alebo si si robil nejaký dlhý research, alebo to boli aj nejakí známi, že bolo to také, že aj šťastie, alebo to bola znova nejaká analytická, pragmatická robota? Skôr tu bolo, by som povedal, šťastie, mm -hmm. že ako bol to človek, ktorého som nepoznal cez nejaké spoločné ako keby známosti, sme k tomu akože došli, že on je otvorený to predať. On, on v podstate, reálne nás skôr on oslovil, že, že je ochotný to predať a ja som vtedy ešte nemal úplne vybratý akože biznes, že biznes, kde budem dávať 100% energie, ale tak to ako by zapadlo, že, že on hovorí, kaprilo, že to, že to vlastne. Si hovorím, že to je presne direct to consumer, že sa nikto to tu v tejto kategórii nerobí a celé to tak by, nejak ako zapadlo, vesmír sa spojil a... Nie, výborné, lebo však, však tak sa to má aj robiť, že sa páči, že až ako keby, však zatiaľ tie výsledky aj o tom Uh, hovoria, ja, ale minimálne tak tú, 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 štruktúru a že tú analýzu a že urobíš testy a takže to je až také učebnicové. Uh, k tomu, že to je takéto učebnicové, ti pomohlo aj to PhD a vzdelávanie školy alebo, alebo ani nie. Respektíve to PhD, máš nejaký business intelligence PhD. Áno, práve že nemám, ja ho mám nedokončený, čiže okay. ja ho stále mám ešte. No vlastne mám ho tak, že in progress niekoľko rokov. A ja to... Na Slovensku. Skoro každý doktorát. <laughs> Čiže um, určite mi ten akože, um, pokus o doktorát <laughs> dal akoby, um, veľa v zmysle akože nejaké analytickej práce. Ja som ak, možno aj primárne sa tam prihlásil kvôli tomu, aby som si viac na seba vytvoril uh, taký byč, aby som sa vzdelával v tej kategórii kontu kontinuálne, že ja to vnímam, že to akoby extrémne dôležité pri možno nejakých rýchlo rastúcich biznisoch. A my v rámci našej firmy o, sme si ako zadefinovali že na, naše nejaké hlavné hodnoty a že čo je pre nás akoby dôležité a čo nás možno aj tak charakterizuje. No a nás dosť charakterizuje ten rýchly rást a to sa podľa mňa akož dosť intenzívne spája s tým vzdelávaním, že, že proste keď ako keby človek len chce rýchly rást a že akože m, m, investuje do vzdelania, tak je to pravdepodobne je asi náročnejšie, než keď investuje do vzdelania. No a ja som v tej dobe akoby hm, chcel sa vzdelávať tejto oblasti, lebo ma, ma, to bavilo a som si povedal, že ešte tu bude akože nejaké, nejaké, také spojenie, že ja som akoby išiel paralelne dve univerzity, že som išiel na dennom štúdiu ekonomickú a na externom informatiku a ten ako keby obor business intelligence je taký akože taký by som to povedal mierne aj medzi obor, že dosť súvisia aj s informatikou aj s, uh, s ekonómiou. Zároveň som mal že. Akože Relatívne, že passion pre no, tú informatiku, čiže akoby mňa to na jednej strane bavilo, na druhej strane som to bral, že ako keby budem povinne musieť robiť nejaké kroky k tomu, k tomu titulu a, a zároveň to akože je v synergii s tým ako keby podnikaním. Ja s tebou súhlasím, že to vzdelávanie je strašne dôležité a pre akúkoľvek firmu, avšak však pomaly pre akékoľvek zamestnanie, ale špeciálne, keď chceš budovať veľké firmy, tak musíš sa neustále vzdelávať. Som videl, že, preto som sa pýtal na ja to PhD, ale videl som, že ty máš aj na LinkedIne 56 certifikácií rôznych, akože s LinkedIn kurzom máš tam aj niečo od Mikyho plichtu, a Storyteller a ešte nejaké umenie, to som si ani nezapísal, tam bolo nejaká taká zaujímavá certifikácia, nejaká art, niečo. Ale skôr, skôr nechcem rozbrať tie konkrétne veci, ale aj teraz si spomínal, že študoval si dve školy. Že aký máš už teraz systém toho vzdelávania, že už sa firma rozbehla, fíči nejako, a že ako, ako si to ty sa na to pozeráš, že máš strategické, alebo ako to máš ty do svojej denodenej rutiny zaimplementované, toto vzdelávanie. Tak keď ti akože to tak popíšem na dennej rutine skoro každý deň mu investujem akoby čas medzi nejakou 8. večer a nejakou 10. Či už sa jedná o také možno lightovejšie o lightovejšie vzdelanie, že nejaké akoby podcasty, alebo potom nejaké akoby, že nejaké vzdelanie s targetom, že všeobecne naša firma dosť podporuje vzdelanie, čiže napríklad v rámci firmy teraz spolu akože s koordináciou s HR oddelením si viacerí kolegovia robíme napríklad PMP certifikáciu, čo je niečo ako na projektový manažment No a táto akože mi aktuálne napríklad zaberá dosť veľa času, že, že večer v tom mojom vzdelávacom okne, tak idem väčšinou ako prípravné online kurzy na tú certifikáciu, že to je um, ako keby jedno v súvislosti ako keby, že podporované, ako by som to nazval, že zamestnávateľom a zároveň um, musím do toho investovať aj ten voľný čas a potom ako keby um, veľa vecí idem takým skôr spôsobom, že niečo aktuálne riešime vo firme ten ako keby job CEO je akože strašne podľa mňa ako by challenging v tom, že musím aspoň nejakú úroveň expertízy mať v strašne veľa oboroch. No a v tých oboroch, ktoré ako keby u nás ako naberajú na nejaké významnosti v čase, tak v týchto sa snažím si akože trošku akože posúvať tú svoju odbornosť. Samozrejme nechcem akože predbehnúť kolegov, ktorí to majú na full time iba tento jeden obor, ale aby som s nimi vedel viesť kvalifikovanú diskusiu, tak si myslím, že je potrebné sa, sa ako keby dovzdelať. Strašne veľa otázok vždy mám, keď hovoríš, tak musím sa aj ja veľmi sústrediť, aby som nelietal, ale mám tu nejakú štruktúru, takže dostaneme sa ku všetkému, čo aj vás poslucháčov napadá, keď to počúvate, že spýtaj sa toto, spýtaj sa toto. A prvá teda je, že to fakt vždy večer o tej 8.10. je pre teba dobrý čas, že vydržíš to, a viem, že ty máš aj dieťa, a je to pomerne pravidelné, čo chápem, že niekedy sa stane, že asi máš iný program, ale že, že... Lebo ja už som, prečo sa to pýtam, je, ja som večer väčšinou celkom už unavený a viem si pustiť nejaký dokument, hej, alebo keď umývam riady, tak si počúvam podcasty strategické vojenské o vojne na Ukrajine a to ma nejak ukludňuje. Keď umývam riady, že či tu budú jadrové zbranie padať alebo nie, od všelijakých analytikov, ale Mm, už také, že vzdelávanie by som úplne asi nedával. Mal som napríklad tiež také kurzy, keď je to štrukturované, že mal som online zaplatený kurz jednej stratégii veľký a stal akože aj dosť veľa, vždy bol, bol o 7, 2 hodinky, tak to som akože dal, lebo si sa niekde pripojil, bol to live a musel si niečo riešiť, ale že mať takto vyhradené, že večer sám si sadnúť akože za knižku niečo, ja si, pre mňa by bolo dosť ťažké tebe to funguje, že tak tak večer. Ako nepovedal by som, že to je 100% večerov, že samozrejme niekedy idem ako aj vonku, niekedy akože mám nejaký iný program, ale snažím sa ako primárne mať, že keď nemám iný program, tak tomu to aj ja zároveň tam viem ako by robiť, že niektoré sú akože také, že viacej drill veci a niektoré sú viacej také ako by light, že tiež niekedy Niekedy si akože tie dve hoďky počúvam podcasty, keď akože som mal nejaký ťažší deň, a zase keď som mal akože taký lightovejší deň, tak dám akože fokus na nejakú akože certifikáciu alebo nejaký svoj taký PDP cieľ. Zaužímal som si, že ty tie certifikácie uh, celkom riešiš <laughs> a, a po prečo, prečo, sa pýtam, že, uh, že keď ich máš 56 na LinkedIne, to sa mi páči, ale uh, Prepač, že ti skočím, ale aby som tam dal disclaimer, že veľa z nich ako nie sú až také nejaké prestížne. Ja, ja, ja. Si, že... ja som si kúkal, že čo to je, tá boli nejaké rôzne, však LinkedIn má také vzdelávanie. kurzy a asi keď si ich dopozeráš tie videjka, mm. alebo niečo také. E, tam, tak, tam ti, to... ti ponúkne, že pridať si to a tam ťukne mm. pridať ale. si to a preto ich tam je 56, hey. čiže... Ak... Ale, ale ide, som chcel, že videl som to tiež na tom svojom kurze strategickom, že iné, iný druh vzdelávania a potom už keď si vonku zo školy je, že čítam si a niečo sa vzdelávam a počúvam si podcasty a úplne iný level je, keď si dáš nejaký kurz a nejakú že reálnu certifikáciu potom alebo fakt, že si veľa za to zaplatíš a ťa to akože tlačí do toho, že naozaj to robiť. A to je podľa mňa zatiaľ, že pomer cena výkon, čo mňa najviac posúvalo, boli vždy takéto kurzy. Aj, že ma neustále, že jasne čítam si, počúvam si, nonstop sa vzdelávam, ale Raz za čas mať normálne že certifikované niečo, čo ja som vždy nemal rád aj na vysokej škole, alebo takže ma niekto nútil sa niečo učiť, ale keď sa vzdelávaš v tom, čo ťa baví, ako ňa na napríklad že stratégia a podobne, tak to ti ide celkom od ruky. A moja druhá otázka k tomu, čo si hovoril, bola, že taká možno aktuálna, že čo sú tie také veci, ktoré si o teraz v tejto takéto rýchlo rastúce firmy v tejto oblasti, v čom sa vzdeláva, že neviem, je tam nejaké, že AI, že kam to ide celé, čo je za tým, alebo čo sú takéto oblasti, ktoré sa snažíš mať tak aspoň pokryté, aby si chápal, kam to smeruje celé. Mm -hmm. tak ako, mm, AI by som akože ešte z, z nejak ako zlobšie že nejaké trendy si myslím, že akože pre SEO je dôležité sledovať, ale nie akože technologické trendy, ale hoci aké trendy kategórií, že, že m, ktoré kategórie akoby rastie dopyt, možno kde bude o, nejaké, dajme tomu aj futurologické predpovede, že kde bude tá kategória o 20 rokov, že aj keď o, akože ideme k tej nejakej North Star, ktorá teraz sa aj nedá nejak poriadne uchopiť, tak myslím, že to je akože správnejšie, než m, ako má také nejaké krátkodobejšie o, ciele. No a akože jedna vec je, že ako snažím sa akoby analyzovať nejaké akoby predpovede typu, neviem čo, Gartner vydáva skvelé, alebo McKinsey vydáva akoby skvelé ako keby také analýzy trhu, trendov, či už technologických, alebo nejakých obchodných, finančných, hociakých a potom väčšinou ako keby, keď riešime nejakú tému vo firme, alebo vidím, že akože rastie jej významnosť v organizácii, tak vtedy akože sa snažím si akože k tomu naštudovať nejakú akoby formálnu takú teóriu, že ako to uchopiť. Mm. Alebo čo je možno nejaký trhový benchmark, že ako to uchopujú veľké firmy, aby som akože mal predstavu, keď akože sa potom bavím s manažermi, ktorí tomu akože rozumejú detálnejšie, tak by sme to vedeli možno premostiť so zvyškom firmy. Znova, perfektný tip a to ja tiež odporúčam, keď viacerých firmy konzultujem, alebo vidím to aj ako taký problém, že tie firmy sa nachádzajú na nejakom trhu, niečo robia, či v e-commerce má v nejakej kategórii, alebo aj, neviem, SaaS, čokoľvek a oni majú málo strašne prehľadu o tom trhu, o tej kategórii svetovej, o tom trende a presne, že z takýchto štúdií, ktoré robia Gartner, McKenzie a ich kopec rôznych a vždy sú ešte na tú kategóriu aj podcasty konkrétne a takže vieš sa strašne veľa dozvedieť za relatívne, že pár dní, pár týždňov ťa to vie upgradenúť úplne o niekoľko levelov, niekoľko levelov vyššie. K tomu vzdelávaniu sa ešte vrátime, k stratégii, ale teraz sa vrátim naspäť k tomu budovaniu tej firmy. Ďalší krok toho, aby tá firma dokázala rásť, je vedieť, akože tam liať benzín do toho motora, a to sú nejaké peniaze a kapitál. Ty si bol schopný v nejakom čase narajsovať peniaze, a znova vidím toto u veľa podnikateľov, že majú nejaký biznis, im to rastie. Aj by chceli, že viac, aj už im to nejako ide, majú tam nejaké percentá a teraz tak váhajú a váhajú rok, dva, tri a nedokážu urobiť takéto rozhodnutie, že dobre, potrebujem teraz takúto sumu peňazí, aby som dostal sa niekam čo bolo u teba, ako si ty znova premýšľal nad tým, že si si vyhodnotil a že si proste bol schopný povedať, že ja potrebujem reálne peniaze od niekoho a idem ich zohnať, a, aby som rástol si viac, alebo aby si naplnil nejaký cieľ, že pokiaľ si vieš tak pospomínať, že, mentálne s čím si možno aj ty zápasil, hej, že čo ti vnútorne hovorilo, že nechcem to, alebo chcem, alebo od akého typu investora to chcem, že či chcem veľa, či chcem málo, že skús toto súvisí s nejakou takou možno North Star, čo sme si dali relatívne dávno a vtedy to bol, by som nazval až absurdný cieľ si dať ako v tak malej firme cieľ, že IPO na nejakú major burzu. To sa robí ako pri Bavuacej minimálne akože 200 miliónov alebo ideálne cez 500. Ty si to kedy dal? Dávno, dávno. No ale možno koľko bola firma obráda? 20 miliónov, niečo také. Mm -hmm, okay. <laughs> <laughs> a to už je také, že už sa teoreticky dá trošku snívať o tom. Ako no uh... Aj vtedy ako keby sme sme sa interne akože bavili o tej -car, že pôjdeme akože týmto smerom a samozrejme tam dávam ten disclaimer že, že nejak ako by noc že to bolo akože uchopiteľné to bolo len cez, cez také nejaké čiastkové cieľa no a ako pre mňa všeobecne sú ako inšpiratívne firmy zo Silicon Valley a tamto ako keby. Tak ako relatívne štandardné, že si akože boostujú, podľa mňa, aby ja by som to nazval, že skôr si kupujú ako keby čas, že, že my sme v dobe, keď sme ako brali tú investíciu, my sme ako timing mali, že, že my sme akože nepotrebovali zobrať, my sme ďalej akože kľudne akože fungovali, ale my sme akože uvažovali, že si tým kúpime niekoľko rokov, čiže ako, neviem, či to je pravda, ale myslím si, že je možné, že by sme tam, kde sme teraz, boli pravdepodobne o niekoľko rokov neskôr, um, ale my sme akože išli tou cestou. Zdalo sa nám to ešte aj adekvátne, že, že proste v čase, keď ako keby neviem, sa ti rozpada firma, musíš hasiť na všetkých stranách, tak tedy ešte nie, podľa mňa je výhodné to boostnúť peniazmi, že ešte budeme rýchlejšie rásta a ešte, viac to hrotiť, ale v tej dobe sme mali to ako celkom fajn zabehnuté a sme si povedali, že, že ideme ako keby pustiť trošku equity, respektíve ja som to bral ako nejaký medzikrok k tej akože Nordstar a taký ako relatívne štandardný, že firmy, ktoré sú dnes umiestnené na burze, tak veľakrát ako predtým išli niekoľko investičných kôl. Vrátim sa aj k tomu i IPO potom, že prečo to bol cieľ, ale čo ti v tej firme vadilo v tej dobe na v tom raste, že si potreboval tie peniaze, hej? Že, že, si povedal, že vďaka tomu, že keď zoberiem tieto peniaze, dám ich tu, ja neviem, do skladu, do ľudí, do marketingu, tak ušetrím tých pár rokov, že čo to konkrétne vtedy bolo, lebo s týmto tiež tí podnikatelia... Kebyže nevedia úplne naložiť, že aj, by, aj, by, aj chápu možno tomuto, že asi aby som rýchlejšie rastol, potreboval nejakého investora, ktorý mi s tým pomôže, bude mať nejaké prachy, ale on si potom nevie povedať ani, že akú sumu a že čo tým odblokuje vlastne, aby rástlo rýchlejšie. Čo to u vás bolo? To si myslím, že ako strašne dôležité pred investičným kolom vedieť, na čo tie peniaze. Čiže my sme v tej dobe akože boli profitabilní, mali sme akože solidnú maržu, normálne sme fungovali. Ale um, proste v tej dobe začali byť akoby, také relatívne že veľké oh, kapitálové investície, jedna bola automatizácia logistiky. To akože, mm, že ako keby ten e-commerce oh, by teoreticky, alebo naša firma by podľa mňa mohla akože mnohonásobne ako rýchlejšie rásť, ak by sme nerobili s fyzickým produktom, ten fyzický produkt je z môjho pohľadu dosť akože limitujúci je to ako na jednej strane je to super, že kvázi sa nebudeme s konkurentmi z USA, z Číny a ja neviem s kým každým. Na druhej strane ako keby to limituje ten rast do určitej miery a primárne ako keby to je o logistika, že tá si väčšinou vyžaduje ako relatívne masívne investície, že, že, proste každá vec tam stojí cez 100 tisíc eur. <laughs> Či, čiže ako my keď ako nakupujeme a, a, ďalšia vec, o, že okrem toho, že tie veci sú drahé, tak ešte sa aj veľmi dlho dodávajú, že ich treba dneska objednať a o rok a pol sú dodané. Čiže to je ako mm, a ešte veľa z nich je veľmi ťažko škálovateľných, že proste ja musím vedieť presne, že akú veľkosť logistiky potrebujem o rok a pol a dnes zaplatiť za lohovú faktúru, čo je ako keby ročné, ťažko škálovateľné a by som povedal, že limit toho akože biznis modelu, čo, čo robíme, že, že to akože do určitej miery by som povedal, že aj dôvod, že, robíme s fyzickými produktmi, že prečo nemáme už teraz tú neviem, miliardovú valóciu. A potom druhá vec sú tie skladové zásoby. A tam to dávalo strašne ako keby takú jasnú logiku, že my v podstate, keď, keď akože svičneme určitých dodávateľov k väčším, budeme nakupovať väčšie beče, tak to je akože vysoká miera istoty, že to bude mať veľmi pozitívny dopad na tú priemernú maržu a že viac menej tak keby tá investícia sa, akože keby hypoteticky ju chceme vrátiť a nechceme akože že rásť, tak by sa vedelo akože relatívne rýchlo splatiť, že my sme ako mali jasnú predstavu, že ak o, na, nebudeme kupovať čo, tisíc kusov alebo desať tisíc kusov, tak zmeníme typ dodávateľa, čo to robí, tak nám tu to uvoľní toľko percent ako by marže a bola za tým ako keby relatívne jasná kalkulácia, že keď tieto zdroje alokujeme do týchto Um, týchto častí firmy, tak to bude mať takýto dopad na pnl alebo výkaz ziskov a strát. A tým pádom um, to celé dáva zmysel ísť do toho. Ako si mal istotu, toto bola taká tá nákladová položka, ale v tej príjmovej, že keď to poviem takto, že kúpiš 10 tisíc produktov a že ich aj predáš. Hej. Um, tak ako <laughs> pre mňa strašne super na našej firme je diverzifikácia. Čiže my sme ako vo veľa krajinách aj v tej dobe už sme boli v relatívne veľa krajinách, teraz sme ešte viacerých. Potom oh, robíme ako také rôzne cieľové skupiny zákazníkov, rôzne kategórie a potom máme relatívne že vysokú retenciu. Čiže um, je tak ako, že sú rôzne výpočty na um, kvantifikáciu, customer equity, alebo niečo ako hodnoty budúcich nákupov z existujúcej, existujúcej zákazníckej bázy, že vieš, ako štatisticky predikovať, že hypoteticky, ak by sme prestali akvírovať nových zákazníkov, že koľko vygeneruje, ako keby, revenues. Zároveň sú to iba forecasty, že môže ako nastať nejaký, neviem čo, nejaký black swan, že vojna alebo niečo také. Či, čiže ako, m, nie je to akože 100% neistá, ale je to že akože relatívne, je to dostatočná ako miera istoty, aby sme išli do tohto rozhodnutia. Čiže si to akože prepočítal, bol tam nejaké riziko, ale keď, myslím, že tie vlastne Jim Beam Raj sú aj ďalšie kolo, kde mne sa už nechce dať peniaze, lebo ja som tam bol tak skoro, že už by, to je iba taká celková sranda, taká psychologická, že keď už zakúpiš akcie akože pred x rokov dozadu za nejaké lepšie asi valuácie, tak už potom mám takú normálne, že nemám takúto tendenciu. Niektorí investori si také, že majú, ak dokupujú, dokupujú a nech je hoci ako, ale tým si to riešia, ale ja som už taký, že neviem, psychicky mi to nedá už tam dať peniaze, keď som ich kúpil, akože asi, asi lepšie, ale však doteraz z toho investorského pohľadu ja som už veľmi spokojný a zaujímavá mala tvoja skúsenosť s fungovaním s investormi, lebo to je tiež milión príbehov, niektorí ľudia sú nahnevaní, niektorí bolo naslubované oveľa viac, ako reálne bolo delivernuté, niektorí možno aj prišli o nejaké svoje firmy, keď sa darilo, nedarilo. Ty máš zatiaľ akú skúsenosť s investormi? Hm. Tak ja mám zatiaľ pozitívnu skúsenosť, čiže my sme k tejto časti pristúpili relatívne analyticky, že sme si pozreli všetkých možných investorov v regióne, aj možno aj mimo regiónu. Nakoniec sme osudili, že, že bude výhodnejšie vybrať niekoho z regiónu, tým pádom by som povedal, že, že je to do 15 možných subjektov v rámci Československa alebo do 10 možno. Otvorili sme komunikáciu viac menej so všetkými relevantnými, dostali sme ako keby rôzne ponuky, potom pýtali sme sa na ich stratégie, že čo chcú ako keby oni dlhodobo dosiahnuť. No a nakoniec sme si vybrali slovenskú crowdfundingovú platformu Crowdberry a, späť to hodnotím ako dobré rozhodnutie, že, že ako náš ako by nejaký vzťah je taký, že oni relatívne málo zasahujú do toho biznisu. Tak teraz keď ne, nemusia. No hej, a toto je ešte um, tiež ako pre mňa otázka, že, že veľakrát sa to možno asi ukáže skôr v ťažších časoch a my sme ešte také, um, by som povedal, že také ťažšie časy sme um, veľmi nemali, čiže už na základe toho nutím hodnotím pozitívne. Ešte zaujímavé, že prečo ste vybrali toho regionálneho, lebo keby že si mám typnúť nejak mimo a že niekto, kto chce ísť IPO a buduje ja mém, celosvetovú veľkú firmu, tak automaticky ti, znova veľakrát som sa s tým stretával, že a týchto regionálnych alebo slovenských, českých investorov ani nechcem, lebo to je nejaká druhá, tretia liga. Keď chcem mať ja prvú ligu firmu, chcem akože prvoligových investorov zahraničných. Prečo, čo bol tvoj dôvod, že ty si vlastne chcel mať prvú ligovú firmu a ju máš, ale si si vybral uh, regionálne, alebo dokonca slovenských investorov? Hej. Akom tých dôvodov je relatívne um, veľa. Um, prvý bol, že ten e-commerce sa podľa mňa až tak neinvestuje globálnymi hráčmi v tomto regióne. Že ako teraz už nastali ako keby nejaké investície, ale to boli do výrazne väčších firiem. Keď ako si pozrieme, že aké nastali investície do e commerce v tomto regióne v posledných rokoch, tak myslím, že možno najmenšia sú okolo 50 miliónov eur, alebo proste my sme vtedy nemali, podľa mňa, úplne veľkosť, aby nejaký by zahraničný uh, fond išiel do fyzických produktov vo východnej Európe ešte v Košice. Čiže, čiže myslím si, že tam ako bola do určitej miery alebo určitá miera možno nedôvery a zároveň matematicky to znamená nejaké discounty z valuácií. Čiže vlastne slovenské dali aj najlepšiu ponuku v zásade. Um, to by som nepovedal, že, že ako v Česko, my sme mali ako relatívne porovnateľné ponuky, ale pri tých zahraničných sme videli, že aj taký laxnejší prístup, že to berú ako majú na stole teraz ako keby 200 dílov a proste, že ako nemajú k tomu taký možno viacej individuálny prístup, osobne sa stretnúť, detálne prebrať tieto veci. No a my sme v takom akože ušom výbere, možno už troch potenciálnych investorov mali len československé fondy. No a z Crowdberry sme išli na záko, do toho na základe toho, že nebola to najlepšia evaluácia, alebo to, by som povedal, že adekvátna. Ja si myslím možno ani, že nie je veľmi hro, výhodné hrotiť tú akože najlepšiu, alebo no, určite ani najhoršiu, o nejakú adekvátnu, že, že možno to bude pôsobiť ako iracionálne, aby som až si radšej išiel do nejakej trhovej, adekvátnej, benchmarkovej valuácie. No a potom druhá strana je, že nastavenie nejakého akoby fungovania, a toto sa nám páčilo, tá, to, že CrowdBerry sa profiluje ako pasívny investor, čiže akože nemajú vôbec ako pohnútku, ani v dlhodobom horizonte sa podieľať na riadení firmy a toto nám ako vyhovalo a to nemalo akože všetky tieto fondy, že, že niektoré chceli do toho vstupovať, chceli robiť synergie medzi svojimi projektmi. My sme reálne nechceli veľmi robiť, to vyznie to možno zle, že sme nechceli robiť synergie, ale my sme to brali, že, že tým akože kvázi budeme akože do budúcna nejak by nimi limitovaní, že keď začneme akoby robiť nejaké intenzívnejšie synergie s ďalšími projektmi v portfóliu a oni to zase brali akože nejakú tú pridanú hodnotu toho fondu. To je znova taká vec, ktorú aj super, že ste sa podľa mňa takto tak rozhodli, lebo sú ľudia, ktorí zhaňajú investora s tým, že nielen peniaze, ale chcú aj pomôcť a kontakty a synergie a potom sú ľudia, ktorí chcú, že ja zhaňam investora, ale rád by som, aby to bola moja firma a potrebovalo len kapitál a požičky nemám a radšej nejakého pasívneho investora, ktorý vždy, ešte tak aj podľa zmluv, keby niečo sa dialo, tak môže ako keby čosi riešiť, ale je mu oveľa viac veríš keď jeho biznis model a jeho história a jeho prístup je postavený na tom pasívnejšom prístupe ako presne že niekto si vytvára holding. A tak. Takže uh, toto je tiež dobre sa poznať že čo komu vyhovuje. Že či niekto chce aj, aj know how alebo vlastne chce len peniaze a u vás to bolo také že ste potrebovali hlavne peniaze a úplne si nepotreboval, aby ti tam niekto chodil rozprávať že za koľko to máš predávať alebo a niečo podobné. Dal, ale napriek tomu uh, tým, že ten investor má aj iné firmy, možno v e-commerce alebo aj podobne, že vidíš tam nejakú takú, že zdieľané, že aspoň ti vedia oni povedať, že ako ide trh niekde, ako sa iné firmy vyvíjajú, že vidíš tam aj inú hodnotu ako len peniaze alebo viac menej, že peniaze bolo to základná vec? Um, ako, my sa, pre nás ako by bolo um, skôr výhoda to, že nebudeme ako využívať tie synergie, že by sa začali ako teraz, uh, dajme tomu, že Calbery má v portfóliu firmy, ktoré by mohli predávať svoje produkty v Gymbime, a oni to nikdy ako Ja som akože za to vďačný, že my chceme ako keby kvalifikovane rozhodnúť, čo je najvýhodnejšie pre náš sortiment a toto celé mi dáva zmysel. Pri iných ako keby fondoch som akože nemal ten dojem, že, že proste ich stratégia je práve toto ako by uh, robiť. No a um, keby som mal možno povedať, že nejakú možno výhodu CrowdBerry možno oproti iným fondom, tak by som povedal, že um, on teraz, čo prebieha to druhé investičné kolo, tak je viac menej na výkup ako keby ko z odberi, mm -hmm. že to nejakože do firmy, ale ah, okay. kvázi inému, alebo jednému z investorov, ktorý sa podielal na tom prvom kole, no a tým pádom tam je akože pú relatívne akože veľkého počtu ľudí, že myslím, že dokopy už to bude akože 100 osôb, a väčšinou to sú akože veľmi také zaujímavé osoby, ktoré nám následne fandia. Ako ja. <laughs> ako ty presne. Sa čakal, kedy to povieš. už som si myslel, že preto sa tu točím okolo tej téma investora do v to nechal, si musel toto povedať, vieš. <laughs> no a myslím že si, že alebo tam som zažil, že veľa krát nám akože vedia na priamo pomôcť o niektoré osoby z toho púlu a majú tam možno aj takú ako keby mm, materiálnu ako keby motivovanosť, že keď sa nám bude dariť, tak viac menej sa bude dariť aj im a tým pádom akože, to, to by som povedal, že je možno výhoda oproti takým fondom, ktorí viac menej disponujú s nejakými peniazmi, ktoré sú relatívne akože anonimné a tí akože investori až tak akoby neriešia vôbec tie firmy v portfóliu. Ja, super. Dobre, tak môžeme od tými investora odskočiť teraz, keď sme vás úspešne uzavreli. <lý> uh, ale chcem sa vrátiť k, k IPO. Uh, to Skoro nikto nemá ako nejaký cieľ na Slovensku, špeciálne čo znamená aj veľká burza, hej, a, a, a však možno sa to niektorým aj podarilo a podobne, ale dokonca ja neviem, jak taká firma e, aj ESET, oni sú ešte stále privátni a asi by ani nikdy nechcel, že má to nejaké svoje výhody a nevýhody, že prečo si mal toto ty, že ako to vzniklo, že IPO, že čo, skús tak doma, že psychologické, či, sa, či máš kouča, psychiatra a či si s ním preberal toto, ale že, že prečo IPO? Je to super, akože dobrý cieľ, mi z toho ľúbi, ale len sa pýtam, že prečo. Tak um... Ne tebe sa to páči ako investorovi, <laughs> páči sa to aj mne ako dajme tomu, že tiež ako čiastočnému majiteľovi firmy, páči sa to možno aj týmu, že je to ako to IPO je na jednej strane akože nejakoby aj materiálnicou, na druhej strane to vnímam aj ako nejakú manažerskú prestíž, že hm, podstate na tých ako major burzách nie je žiadna akože slovenská firma, že keď sa nám to podarí, tak myslím, že to ako keby bude to mať aj pozitívny dopad na slovenské podnikateľské prostredie. Myslím si, že, že to môže ako keby spustiť aj to, že my máme akoby ESOP program, čiže ktorý ako myslím, že ako významnejšie zhodnotí kvalifikovaným ľuďom z akože, relatívne akože, dobrými skúsenosťami im to ako na, nabije ako dosť likvidity, čiže môže to mať m, pozitívny dopad na celkové ako by podnikateľské prostredie. No a ako, to, toto akože primárne, že, že aj zároveň mi to príde ako nejaký um, test um, governance, že, že tá firma ako keby, alebo ten um, proces toho vstupu na burzu, od ktorého sme aj, že veľmi ďaleko, že my reálne ako dnes um, nie sme akože v komunikácii. Koľko zne... to je roku, teraz sa pýtam ako poslucháči <laughs> podcast hey. podľa teba. Um, my to máme ako keby relatívne tak ďaleko, alebo my sa vnímame, že sme na začiatku stále cesty, že, že ešte by sme niekoľkokrát potrebovali, alebo párkrát ešte multiplikovať tú valuáciu a potom by sme oslovili subjekty, s ktorými by sme začali ten akože pri IPO proto alebo tú prípravu, ktorá trvá veľakrát aj dvojročné obdobie, čiže, čiže m, určite do dvoch rokov to nebude, lebo sme nezačali s tým procesom. Už som sa tešil. <laughs> A však polovička tých vecí, ktorý si hovoril, sa dá dosiahnuť aj pri normálnom exite, že vyplatenie tým ľuďom SOP a tak, ale uh, páči sa mi práve to, že uh, by to bolo skôr ani nie, že finančný vzor, ale potom aj vzor reálne pre iné firmy. Hej, že dá sa niečo takéto v kúde na Slovensku viac menej z nuly uh, vybudovať a fakt uh, prísť úplne manažerským štandardným procesom na niečo veľké a držím palce, aby sa to podarilo a nielen fakt ako investor, ale reálne ako aj, ako aj človek, ktorého baví podnikanie, baví ho to sledovať a chcel by, aby na Slovensku vznikali takéto, takéto veľké firmy, zaujímavé a štandardné. Takže držím palce. A teraz odskočím trochu do takej veci, že do manažmentu samotného, lebo teraz sme sa bavili o takých štruktúrnych veciach, ako peniaze a, tak a, a jak si kupoval firmy a analytika a tak, ale že veľa brzdí v tých, pri tých firmách aj management a leadership a, a rôzne, ako kebyže zameranie zamerania tam vedia byť rôzne problémy, v hiring, HR a podobne. A dám ti teraz takú otázku, že som mal stretnutie komunity <coughs> svoje také bestiklenie, čo sa stretám vždy raz za mesiac. A tam jeden človek povedal takú dobrú, dobrú vec manažersku, ktorú aj jemu niekto povedal, Idy. Teda povedal to z Diana Rodriguez, z KBL, Raúl Rodriguez. A hovoril, že a oni sa tak bavili, že taký manažerský typ a zaujímavé ma, čo si o tom myslíš, je, že keď sa strašne veľa o niekom vo firme rozprávaš negatívne, tak by si ho mal vyhodiť. Že keď sa ako keby, že internet, ten manažerský tým alebo furt sa o niekom akože rozprávaš, že vieš, že ti to zaberá veľa času, takže to je taký signál, kedy by si mal niekoho vyhodiť. Tuto otázku som ti neposlal opred, <laughs> ale zaujímavé, <laughs> to taký uh, feedback na pive, že čo, čo, by si na to povedal, že je to, je to akož dobrý prístup, alebo <laughs> nepríde mi to ako úplne dobrý prístup, alebo príde mi to, že ako nekvalifikovaná analýza, že <laughs> <laughs> cez množstvo zmienok, akože, <laughs> že, že to by akože vytváralo incentívu, nech sa o mne nehovorí. Ja, – <laughs> <tak. laughs> <laughs> Že to by ľudia nevedeli. Že... <laughs> <laughs> – ako, ako pravdepodobne to je myslené v zmysle, že, že často sa riešia problémy, ktoré spadajú do kompetencie toho manažera, tak á, toto by som možno skôr podpísal, než á, to <laughs> hovorenie o <laughs> niekom. Dobre, super, šakrávam počúvať tieto podcasty, takže my sme sa na tom zasmiali, takže, lebo bola to, je to skôr taká príhodka, akože funny, hej, že manažerská, ale že ta, že, čo ja som napríklad, bol taký iný druh manažera, človeka, že som ja nikdy napríklad vo firme nevedel a neviem, poznám viacerú, však aj Mišo Meško, dúfam, že mu nevadí úplne, že ho to tak spomína, že my sme tiež chceli, aby tie naše firmy rástli, a, ale nikdy sme ako keby nevedeli mať na to úplne, že fokus, hej, vždy, vždy, nám veľa uh, záležalo aj na nejakých, ja neviem, že aby tam bolo vyčilovaná atmosféra, sami sme to možno nie až tak hrotili veľakrát a tak. Ako sa ty na to pozráš, je to nejaká že nutná podmienka, teraz nechcem ťa prirovnávať, ja neviem, k Michaelovi Jordanovi, ale že je úplne iný, akože príprava, iný pohľad na svoj tým, iný pohľad na manažment na seba, keď chceš akože vyhrávať, vyhrať NBA a iný tým je, že ja chcem hrať alebo zúčastniť sa tej hry a nepotrebujem vyhrať za každú cenu, nepotrebujem tu IPO za každú cenu, v klude mi nevadí, keď aj budem mať akože úspešnú firmu. Ty tam vnímaš takéto niečo, že za ten cieľ, ktorý máme, že treba akože makať a ťahaš ten tím a akože fokusuješ sa a proste oveľa si viac náročnejší, ako by si bol, keby to bolo také, že však tu máme zaujímavú veľkú firmu a nemusíme sa tu akože naťahovať. Tak ja si myslím, že ako... To veľakrát vychádza z osobnosti toho foundera, že keď ako ten founder je ako keby ambiciózny. dajme tomu, že náročný na ľudí, o, robí si ako dlhodobé plány, zároveň ako keby nejak o, po, čiastkovo exekuje, tak on má tendencie na seba pripútať o, takýchto ľudí, a keby, dajme tomu, že ten founder otočil úplne, neviem, či to je ako, že možno nejak sa úplne prehodila jeho osobnosť opačným smerom, tak si myslím, že by to vytváralo ako keby možno napätie aj medzi akože inými manažermi, ktorí sú nasetapovaní na, dajme tomu, že toho foundera, ktorý tak bol na keď ich najímal v dobe. Čiže ja som napríklad minula nad tým uvažoval, že hovorí sa o recesii a podobne, že či akože ne, ten rást, dať fokus na, na ebidu, čo sme viac menej aj reálne spravili a uvažoval som nad tým, že keby sme sa akože komitli, že niektorý rok ako nebudeme napríklad rásť, nebudeme zväčšovať týmy, hajrovať a podobne, čo by to mohlo spraviť ako keby s, s ostatnými akoby manažermi. Myslím, že napríklad toto by mohlo byť ako keby relatívne pre nich opačným smerom akože stresujúce, že že proste ty dajme tomu, že keď si mal akože firmu, firmu, ktorá je vyčilovaná, dal si commitment ľuďom, keď nastupovalo, že toto je vyčilovaná firma a zrazu by si prečítal nejakú motivačnú knižku a začal to strašne hrotiť, tak on, tí ľudia by mali akože z toho diskomfort. A myslím si, že môže byť aj opačný diskomfort, keby som ja ako keby to prekopil, že idem teraz ako keby strašne čilovať a zároveň tí ľudia ako keby by som ich nedokázal ako tak mindsetovo všetkých prekopiť, čo je asi nereálne. Akože nejakú väč, väčšej skupine ľudí zásadne zmeniť mindset. Ja vždy, keď vidím, buď v nejakých rozhovoroch, alebo aj keď to hovoria podnikatelia, že lebo to poznám aj na svojej skúsenosti a skoro vždy sa mi to potvrdilo, keď hovoria, že dobre, tento rok je taký stabilizačný, tak viem, že je to veľký problém v tej firme, pretože tady nikto tej povie, že rastieš, až ide ti to a firma ti funguje, a rastie ti, ja neviem, revenue, EBITDA, všetko. Nikdy nezačneš hovoriť, že to je stabilizačné, lebo že a mám toho akože dosť a už to nezvládame, tak to ustabilizujeme vždy. Každý hovorí, že tento rok bude stabilizačný preto, lebo už sa ti to rúca. Akože pod, pod. Takže vždy, keď vidím vo Forbes alebo niekde také rozhovor je, že čo tento rok plánujete a keď tam ten CEO majiteľ povie, že to budeme teraz stabilizovať, takže o oh, nie, že tá firma bude za chvíľu, za chvíľu, alebo respektíve je vo veľkých problémoch, pokiaľ sa jej to ne nepodarí stabilizovať, lebo pamätám si to aj na sebe, keď sme boli vo websaporte stabilizačné roky, uh, že čo to znamenalo. Ďalšia taká hypotéza, ktorú sme tu som tu akože riešil aj s Jarom Chrápkom z Dedo je tá, že keď chceš budovať veľké veci alebo uh, proste úspešné veci, tak potrebuješ proste riskovať. Po, použil som takú metaforu, že musíš ísť Uh, rýchlo do zákrut, čo mi na Twitteri chlapci vysvetlili, že do zákrut sa nechodí rýchlo, lebo sa, ne, najskôr sa ide pomaly a potom sa rýchlo z nich vychádza. Ale neviem, či oni vyhrali nejaké preteky, títo, čo to tam komentovali, ale chápem, čo tí chceli povedať, ale že pointa je tá, že musíš proste riskovať, musíš ísť na hrane svojich možností asi do tých zákrut, aby si, aby si skončil prvý. Vnímaš to aj ty stále tak, že aj v, možno aj v takejto veľkosti firmy, keď je, že stále treba ísť na nejaké hrane toho rizika, aby to dokázalo tak rásť a rásť, alebo už niekde to treba trošku polaviť. Tak ja to beriem, že ako môj nejaký, že Blanc podal proste vec, ktorú akože pracujeme, že mám ako prirodzene nejakú averziu voči riziku. Ja to beriem ako negatívne, čiže ako keby sú rôzne nejaké osobnostné typy v organizáciách, ja si myslím, že napríklad ľudia, ktorí sú, majú presný opak, že veľmi sa cítia, alebo chcú sa cítiť safe, tak napríklad inklinujú k financiám, že veľakrát to je také, alebo a skôr si myslím, že averziu voči riziku majú nejaké sales pozície a to sa veľakrát možno tak ako by nejak vyvážuje v, v tých organizáciách. No a ja ako keby sa snažím nejak umelo posunúť svoj ako keby mindset z tej averzie voči riziku niekde akože do stredu už akoby dajme tomu že veľa rokov a akoby pracovať s tým že akože vystavovanie sa riziku je akože negatívna vec že akože prirodzene by sme mali akože v organizácii akože robiť ako quality assurance, investovať do hedgingu a do takých vecí, aby sme obmedzili možné ako keby rizikové situácie? To určite, ale myslím pri tých rozhodnutiach, že niekedy musíš spraviť ten skok, ja neviem napríklad s tým investorom, a tak tam sme sa dobre bavili, že potreboval nejaké peniaze, ale u teba si to mal relatívne prepočítané, že dokážeš ich splatiť alebo ten sklad vypredať. že, že nie je to o tom, že idem jak blázon teraz zháňať prachy a ja nemám to ako keby podchytené. Asi podobne to bolo aj keď si tú firmu kupoval. že čo bola v tej dobe veľká vec, ale že ty sa to vždy snažíš akože si prepočítať, zistiť a to riziko takto znižovať. Máš napadne ťa, že kedy si videl takýto krok, že by tá firma mohla ísť do takého, do niečoho akože riskantnejšieho, čo by teoreticky mohlo tú firmu niekam znova posunúť, ale nešiel si, lebo ste si to prepočítali a urobili a už to riziko sa ti zdalo moc veľké? My umyselne robíme veľa vecí, ktorým akože eliminujeme riziko, že aj ale že vo veľkom rozsahu, že napríklad my keď spúšťame nový produkt, tak najprv si nakomulujeme akože veľa dát, že to celé dáva zmysel. Lebo my môžeme reálne spustiť, dajme tomu, že tisíc nových produktov, je tisíc akože oblasti, kam by sme mohli investovať energiu a proste vyberáme ako keby to, kde akože bude ten pareť, takže za čo, 20% energie, 80% nejakého efektu. No a následne zase vyberáme stratégiu, s ktorou najviac akože hedžujeme to riziko, že napríklad zalistujeme najprv resell produkt, kde akože zberáme dáta. A to je akože metóda, ako eliminujeme riziko, že by sme napríklad nakúpili na tovar niečo, čo o dva roky tomu prejde expirácia a to zlikvidujeme. No a tým pádom akoby my podľa mňa vo veľkom rozsahu napríklad celou organizáciou sa snažíme všetky akoby pri všetkých príležitostiach ak sa to dá eliminovať riziko a na druhej strane nemáme na stole niečo také, že, hm, že by sme teraz kúpili za všetok disponibilný cash nejakú, dajme tomu, že firmu a buď to vidia alebo nevidia, že už aj z pohľadu nejakého mandátu, čo nám dali investori, že to nie je akože zodpovedné, aj z mandátu toho, že zamestnávame relatívne veľa ľudí, čo do toho dávajú ako veľa energie, že aj to by bolo akože nezodpovedné voči nim, čiže hm, keď oh, sa bavíme o tej metafore oh, do, do zakrut bez brzd, tak oh, my už pri tejto veľkosti ideme viac s tými brzdami. Máš samé, samé airbagy, a navigátorov, a všetko možné. Tak, a teraz keď si to hovoril, tak mi prišlo, ja neviem či to Warren bufet. <laughs> <Buffett, laughs> hovoril alebo niektorý z takých tých investorov, že viac menej, že zarobíš vtedy, keď nestrácaš prachy. Hej, že, tak, že, celá tá investičná stratégia každého človeka by na začiatku hlavne mala byť taká, že ani nepozerať na nejaké veľké rasty a riziko, ale hlavne tie peniaze akože nestrácať a potom neskôr možno s nejakou časťou portfólia oveľa viac riskovať. Ešte skočím k, k také tvoje osobné veci. Ty máš nejakého kouča alebo psychologa? Nemám. A rozmýšľal si na tým niekedy? Ro, rozmýšľal som nad tým a som to že skúšal a skôr by som to nenazval coach, ale skôr rôzny mentory a ja to využívam, by som to nazval že viacej tak ad hoc, že keď by niečo riešim, tak už mám network o, takých potenciálnych mentorov na rôzne oblasti a nerobím alebo ja by som to nazval, že robím sám sebe coach a v nejakom, ako keby, nejakom plánovaní cieľov a rozbíjanie si to na nejaké čiastkové a dajme tomu, že budovanie expertízy v rôznych oblastiach, čo o, potrebujem a v tom mi dopomáhajú takí externí mentory, že, že potrebujeme sa zlepšiť v nejaké oblasti, tak sa radím ako keby myslím, že cez akože moju pozíciu už mám prístup k celkom ako takým zaujímavým ľuďom, že keď sa im aj ozvem, tak sú veľakrát otvorení v tom mi pomôcť, zároveň ako ja to beriem, akože určite barter, že aj ja som otvorený pomôcť tiež ja, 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 nejdem akože takú veľmi mm, EZO cestou, alebo... No, tak psycholog nie je úplne hey, no, EZO cesta, ja, ale... Jasné, jasné, on, to som ako tak ne, nemyslel, skôr som akože... Nie, mm, ja ťa ja poznám, no. A... ty, nie, že poznám, ja, ja taký akože, ja, však ITčkári hej, v zásade, ako keby taký introvertný a... IT typ, ktorý potrebuje úplne, že vedú všetko, dáta, čísla, ne, nemá rád, keď sa niekto pýta, <laughs> akože veci, že jak si sa rád zobudil a čo sa ti snívalo. Ale teraz budeme mať nový zamestnanecký benefit, a firemných ako psychológov a plánujem to ako využiť spolu akože s kolegami a ako dnes ja to akože samozrejme vnímam ako vedú obor a veľmi to re rešpektujem on som ako keby nemal až takú pohnutku to využívať. Chápem. A ani sa necítiš, že, že, to je ďalšia taká vec, že keď si, keď, si tu prišiel, tak som si, ti dal taký dobrý kompliment, že vôbec nevyzeráš trhanie a tak, že to, čo má byť, že však ty by si mal byť akože CEO firmy, ktorá hneď tak rastie a furt niečo riešiš, cestuješ asi a tak, že mal by si byť že akože celkom asi zničený, ja malo by to na tebe byť vidieť. A ty si povedal, že díky, že to je dobré otváracia, otváracia téma, že to sa budem ja pýtať ľudí. A, ako ty vnímáš uh, impact akože tejto práci, práce na teba, na tvoje zdravie, na tvoju pohodu, že robíš veľa, nerobíš veľa, mohlo by si mm. viac? Mm -hmm tak určite by som mohol viac. <laughs> to sa dá asi stále povedať. Alebo iné sa spýtam, strašne veľa ľudí a mladých a kade tade teraz a rozpráva o nejakom vyhorení a o tom, že sa musia museli nájsť potom že akože nejak seba znova a, a, podobné veci. Ty si niekedy vyhoral alebo sa, si sa okolo takýchto, toho, takéhoto pocitu vôbec, že točil, blížil si sa niekedy? Um, ja si nemyslím, že som vyhoral. A ako mám niekedy že akože väčší no, nával práce, nejaký menší tá, nával, ale beriem to ako, že to je nejaký krátkodobý, že, že, ako keby pravdepodobne by som nebol o, alebo je taká celkom zaujímavá akože metafora, že je to maratón, nie sprint. V tom som počul ešte druhú, že e-commerce je ako šprintovať maratón, ale <laughs> o, ako keby ja to beriem, že, že akože všetky veci, alebo ten pracovný workload musím akože adekvátne nastavovať tomu, že to musím akože vydržať roky. Čiže reálne určite to má nejaký dopad na to, že mám akože menej času na nejaké koničky. Dostal som kedysi PlayStation, ktorú som hral pár hodín ever a takéto veci, že akože ten každý človek má on tých 24 hodín na ten akože trade-off, že čo bude robiť a nebude robiť ako keby alebo táto pozícia sa myslím, že si vyžaduje ako keby relatívne veľa pracovného času, ale ak by som tomu dal, dajme tomu, že denne o pár hodín viacej ešte pracovného času, tak myslím, že by to nebolo dlhodobo udržateľné, že by to malo akože dopad, dajme tomu, že na zdravie a podobne. Že, že akože, Alebo celkom zaujímavé vybol ako jeden kurz, ktorý som si robil ohľadom, ma zásadne prekvapil, lebo bol na tému, že ako riešiť ako keby nejaké krízové situácie a som čakal, že tam bude aká nejaká teória okolo toho. Reálna teória tam bola o well-beingu a o tom, že treba si akože nájsť čas na meditáciu, že treba si nájsť čas dajme tomu na saunu, na, na šport a toto akože je nejaká akoby moja nejaká um, filozofia udržateľnosti, že, že ten ako veľký pracovný workout, že, že je veľmi vhodné vyvážovať ó, obdobnými okoby, ó, vecami, ktoré majú potom pozitívny dopad aj na to, to psychické. Medituješ, alebo mm. chodíš do nejakých studených kadí a tak, jak všetké, jak všetké, <dýotted> čo má, alebo čo máš ty takú tvoju mm. regeneráciu, či psychickú, alebo fyzickú? Hej. Tak uh, robím presne čo si povedal, <lýdňujem> čiže robím aj um, otužovanie. Mám doma um, kaďu, kde ako veľakrát um, začínam um, deň tým, že, že idem na minimálne 2 minúty, ideálne tak 8 minút do akože veľmi studené vody, že to mi ako dokáže vyplaviť strašne veľa endorfínov a ten začiatok dňa je úplne ako iný. Um, taktiež mám doma aj saunu, čiže ako keby to tiež sa snažím aspoň um, tak krát týždenne si ju dať. Toto um, to, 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 to sú akože veci, čo mi ako to vyvážu. Ja som napríklad od akože, nízkeho veku robil skôr také športy, že hokej, taekwondo a také, akože, také chlapské športy. A teraz robím, že jogu. <laughs> to, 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 som akože objavil pred pár mesiacmi. Je to strašne skvelé na nejaký, nejaký stretching a presne tú sedavú prácu. Čiže akože, snažím sa to nejak okay. ten overgold vyvažovať tými to vecami. Už mi to dávať zmysel, prečo si nie je taký strhaný. <laughs> A vrátim sa ešte k jednej téme teraz biznisovej a nakoniec tiež skončíme potom asi k nejakých osobných, ale veľmi veľa ľudí sa ma pýtalo a teda, že sa ťa mám spýtať a ohľadom expanzie a zároveň sa to chcem aj ja reálne spýtať, lebo vidím, že to je obrovský problém našich podnikateľov, ktorých konzultujem a s ktorými sa bežne stretávam, že majú dva, jak sme sa bavili trošku s tým investorom, že keď chcú rásť veľa a sú takí zaseknutí, že úplne to nevedia, akože preskočí niekedy. A druhá je, že radi by išli na iné trhy, ale problém číslo jedna je, že nevedia, že na aký. A potom nevedia aj ako, vôbec, že čo to znamená, že už aj keby som si vybral, tak neviem, že čo, mám tam niekoho naher,vať mám tam ja chodiť. Skús na tvojom príklade a prípadne možno, ak sa aj na to filozoficky pozera, že ako ste si vyberali ty Prečo ste, čo bolo prvý trh, ktorý ste išli zo Slovenska preč? Prečo? Čo nasledovali ďalšie? A akým spôsobom? Hej. Tak, um, my sme k tomu... Bolo to celkom akože zaujímavá expanzia v tom, že každý uh, Slovák robí prvú expanziu do Česka, každý Čech do Slovenska. Uh, my sme k tomu pristúpili viac ako data driven, čiže my sme si rozanalyzovali množstvo akoby vecí typu Cost per click, spraviť plán, koľko budú stať tie kliky v následujúcom období, aký by sme tam vedeli spraviť komerčný pomer, aká je konkurencia, ako relatívne ako sme spravili informované rozhodnutia. Ste si interne robili, hej? hej. V podstate tiež aj, čiastočne s externými partnermi oni nám prinášali akože vstupy do tých uh, analýz. No a viac menej sme došli k informovanému rozhodnutiu, že ten prvý trh bude Maďarsko. Mm. O, toto si myslím, že je celkom nezvyčajná o, vec a nejako, taká na, naša logika je, že my sme to ako na začiatku bootstrapovali, čiže my sme potrebovali ako ten o, profit. My sme proste neboli alebo my sme, tá naša dojná kráva Slovensko nebola schopná financovať nejakú expanziu do Polska alebo niečo také. Čiže my sme museli vyberať ako keby kapitálovo nenáročný trh s nejakou rýchlou, rýchlým breaking pointom, že to ako rýchlo otočíme do, do fázy dojnej kravy a že to bude financovať nejakú ďalšiu expanziu. No a prvá vec je akože tá analýza, potom druhá vec je tým, že, že na, alebo možno nechcem robiť tvoj job, že ako by si mi dal otázku, čo ja vlastne robím vo firme. Páde, páde. <laughs> moja ako keby agenda je, že alebo myslím si, že veľakrát si jeho pozícia je spojená s takou negatívnou vecou, že riešenie problémov, to ako keby by som povedal, že časť môjho úvesku a druhá časť úvesku je pre, akože fokus na premieňanie príležitosti, čiže napríklad taká medzi, o, geografická expanzia, a o tých expanzie je množstvo, že katego, o, expanzia v rámci kategórie alebo hopky a podobne. No a tá ako keby geografická expanzia je z môjho pohľadu taká že akože, obrovská príležitosť pre firmu na nejaký upside. Že my, no, dajme tomu, že máme nejaký slovenský trh a ja za predpokladu, že už robíme Slovensko a Maďarsko, tak to je ako potenciálny upside, kde sa vieme akože dostať je obrovský. No a tým pádom ako ten, tá moja rola alebo ja sa veľakrát zameriavam primárne na tie potenciálne upside, že musím ako riešiť ako keby o, rôzne fuck upy, čo sa, čo sa dejú, to beriem, že to je povinná jazda moja ako keby rola, ale tá druhá ako keby vec tej mojej role, čo ma akože veľmi baví, je zameriavanie sa na tie akože potenciálnych príležitostí, dávanie o, tomu akože významný mandát v organizácii, že akože, že toto je fakt priorita pre organizáciu na briefovať všetky oddelenia, že toto je firemná priorita, na toto sa všetci musíme zamerať, pozrite, ako ja na tom intenzívne vákam, na tejto akože priorite. A to je, to je akože tá, um, z môjho pohľadu veľakrát ten akože task, rozvojový zmysel, akože oh, geografická expanzia. No a pre, pre nás ako dosť fungovalo, že, že, lokálni ľudia, čo si myslím, že, že sa veľmi tiež nerobí v e-commerce, čiže my keď sme išli ako keby geografickú expanziu, tak prvý job, čo sme najmali, bol country manager pre danú krajinu, čo bol veľakrát akože dosť veľká investícia, že veľakrát skúsený, eh, drahý človek, ktorý potom si už sám dohajroval ten lokálny tím, robil, žili v tej krajine, nehovorili po slovensky, proste ako išli sme do... T akože tá prvá expanzia, my sme si vymysleli takú hypotézu, že budeme relokovať tých ľudí do Košice. Uh -huh. mm. to to, ktorý... <laughs> <laughs> Teraz už to je smiešné, sme si mysleli, že to bude fungovať. <laughs> Ale ten ako keby, púl tých kandidátov sa tým výrazne oreže, keď akože berieš len tých, čo sú ochotní sa relokovať do Košice. Čiže um, potom akože už viac menej, myslím, že tretí trh už sme ako ako že, že, to bude ako, že človek v tej krajine, prenajme si tam v nejakom hlavnom meste kovor, bude ako tam ste na ho, cvetým. Ako ste ho hajrovali? Že, čo ste tam, ty tam alebo ste dali nejaké agentúre nájsť človeka, ktorý je tam, alebo poznámosti, ste sa pýtali, či tam niekoho nepoznať? Myslím si, že možno ako taká zásadná kompetencia CEO je práve ten akoby hiring alebo možno aj HR, možno každému ako na mojej pozícii by som odporúčal do toho, ako investovať čas do akože, akože to robiť ako kvalitne. Že na hiring sa nejako tiež true-false, ale, ale dá sa robiť, že sofistikovania, menej sofistikovania. My veľakrát ideme taký, že all-in, keď hajujeme nejakú pozíciu, že proste ideme všetky možné typy sourcingu, čiže m, napríklad najmeme si m, 4 lokálne headhuntingové agentúry za success fee. My im povieme, že sorry, my nedávame exkluzivitu, idete štyria medzi sebou súťaž, kto doniesie ako keby toho kandidáta, ktorého podpíšeme, ten má fičko, ostatní traja, sorry. Potom paralelne s tým ja idem normálne priamo headhunt, si tam spravím akože zoznam ako lokálnych e-commerce, normálne napíšem ako keby tam kľúčovým ľuďom, pýtam sa ako keby ľudí, koho poznajú z tej krajine šikovného, alebo už sme robili aj také, že som normálne bral referál od kandidátov, že, že vysvetlil som kandidátovi, že že táto pozícia nie je pre teba vhodná pre toto, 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 ale nevieš niekoho odporučiť. a aj z toho akože prišli akože zaujímaví kandidáti, čiže my ten sourcing ideme. Takže alebo... Akože full, že ty máš proste prioritu, že chcem tú krajinu otvoriť a dávam aj veľké zdroje, aj tvoje časové, aj finančné do toho. lebo to je ďalšia chyba, ktorú veľa že oni chcú, že chcem tak vyskúšať tú krajinu, aj tá firma, keď generuje nejaké zaujímavé peniaze, tak si povie, že a tak tam niekoho za pár akože šupiek skúsime najať, či to tam nerozbeha a väčšinou sa to aj nepodarí. Ko Ešte my možno otvárame tie krajiny s mindsetom, že v dohľadnej dobe to musíme byť jednotka na trhu. Že proste to ti podľa mňa zmení ten approach, že tým pádom si ochotný tam najať jedného z najdrahších ľudí v organizácii, keď ako keby ideš s mindsetom, že, že nie, že idem si to tam skúsiť, či náhodou to nevidia, ale proste ideš taký all-in, že dáš ako keby veľa časového fondu do sourcingu, dáš ako keby zaujímavú odmenu, doťahneš tam ako zaujímavý pou kandidátov, ty ako top management dá na to fokus a mandát všetkým organizácií, že musia supportovať túto ako kľúčovú aktivitu organizácie, čiže ako... Mám teraz také konkrétne otázky, že koľko bol nejaký pomer medzi tými agentúrmi a tvojim, tvojim takým hajrovaním, že pokiaľ je to minus to isté, mm -hmm. tak asi, že je to dobrý prístup, hej, že mm -hmm. OK. A druhá konkrétna bola, že koľko takýchto ľudí ste museli po pár mesiacoch, týždňoch, že vymeniť, že chápem, že väčšinou je to celkom dobrá fluktuácia v takýchto pri takýchto expanziách, že u vás je to ako, že tráfate dobrá a raz za čas sa niekto stane, že ho treba vymeniť, alebo je to relatívne bežné, že to treba tam točiť. Tak uh, my chceme netočiť ale niekedy akože to treba. Tam je ešte celkom akoby zaujímavé to, že tá pozícia country manager je relatívne akože, to je podľa mňa vágný ako názov, že, že, tam si tam nám akože aplikuje strašne veľa ako nerelevantných ľudí, aj keď tam ako cez responsibilities ako by popíšeme, že čo, o čo vlastne ide a zároveň ten trh sa aj významne mení, že tam proste musí byť človek, čo je hands on, proste prvé mesiace tam robiť ako keby nerentabilnú prácu, zároveň neskôr ako byť schopný uh, tam nahajrovať uh, adekvátnych ľudí a robiť akože tú uh, rentabilnú prácu, že je to ako byť dosť uh, dosť uh, challenging uh, akože pozícia a zároveň um, máme tam akože nemáme tam také, že uh, priemerné životnosť measure je u nás uh, neviem čo, um, dva roky, ale proste niektorých máme, že prvých čo sme nahajrovali doteraz a niekde po pár rokov nie je tam medzi nimi nejaký pattern, že pre ro, ro, rovnaký ako keby dôvod ako by odchádzajú, že, že každý to ve, veľa veľakrát akože, m, má na to nejaký iný, väčšinou akože úplne adekvátny dôvod, ktorému rozumieme. Na no, prvú čas si dal, že koľko išlo cez nejaký môj headhunt voči ešte by som dal, že nerobím ten headhunt len ja, ale robia to viacerí ľudia z organizácie, uh, robí to aj u nás akoby hr -ko. Máme potom také marketingové pozície, čo sú zodpovedné primárne za tú expanziu, čo, čo sú akože native Slováci alebo Česi. Čiže akoby mm, z môj headhunt Fum. Skôr sa pýtam, je to ako keby, ne, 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 že jedno, neviem, pokiaľ to není tak, že takto, skôr sa pýtam, že, mm -hmm. lebo veľakrát s tými hnantovými agentúrami majú presne takú skúsenosť, že im to zadajú, ale prídu slabí kandidáti. Ale asi keď to dokombinuješ tým, že aj ty tam chodíš, alebo že máte k tomu taký, akože, nechcem povedať, že holistickejší approach, rozmýšľali ste aj nad tým, že na tých rôznych v trhoch už aj akože kúpiš firmu a možno nie kvôli brandu, ale kvôli tomu týmu, že je tam nejaký týpek a že možno asi kašľať na to, čo máme na sklade a tak, ale že máš kúpený nejaký tým. Tak my sme to zase aktívne nevyhľadávali a oslovili nás. My sme akože si normálne ako vypočítali, že to nedáva zmysel, že proste tej práce s tým rebrandingom a s fúzovaním tej firmy je že extrémne veľa, keď akože na prvú to možno tak nepríde, ale keď akože už si začnem ako by robiť nejaký plán, že ako to viem akože zmeržovať, tak je to ako mm, fakt obrovský akože workload práce a potom my sme si akože identifikovali, že nám to nedáva zmysel v tom, že my ako relatívne rýchlo preberáme market share na daných troch, kde sme a väčšinou tie firmy, čo sú ochotné sa akože z exitovať alebo zmeržovať do nás, tak oni väčšinou strácajú ten podiel. Čiže nám stačí veľakrát iba čakať a, a že ich vlastne takto viete. To, to bola výhoda vždy <laughs> webhostingového biznisu, lebo tam tá Tie náklady na to, aby niekto zmenil providera sú také veľké, a vie, že on platí neviem, 5 eur mesačne, 6, a na to, aby si svoju webku preniesla k niekomu, kto mu to dá zadarmo, tak pre neho je to tak veľa roboty, že skoro nikomu sa to neopláca. Takže napríklad u nás v tej fáze, keď už sa saturoval ten trh hostingový po celej Európe, už vlastne ti nedáva vôbec žiaden zmysel, že svoju novú firmu tam vybudovať. Best, lebo potom proste ne, tí ľudia k tebe neprídu, môže získavať iba nových a tých je oveľa menej ako za celých 15-20 rokov, čo ten trh akože existuje. Preto tam už teraz, že jediná normálna stratégia je proste kupovať tie firmy a tam kúpuješ hlavne tú zákaznícku bázu. Hej. To už je jak, fakt, jak na elektrínu faktúry, že to ti tí ľudia platia a že to je taký iný druh biznisu, kdežto vy to, že si niekto kúpi v e a asi nejakú, že jeden proťak tam, nejaké tričko tam, tak osloví nejaká reklama, kúpi si akože na novo není úplne taký uh, super. A, takže jak tú expanziu z tvojho pohľadu, uh, že analýza proste vaša interná, že na nejakých parametroch, že ktoré trhy mi dávajú reálne zmysel, hej, že biznisovo, nielen len také, že tak viem asi po česky, tak idem, idem, idem do Čech, ale takto. Uh, a potom proste tými office manažermi, hej

to je ďalšia vec, ktorú presne si dobre povedal. Podľa mňa tam musí byť taký veľký involvement toho CEO, že on to chce robiť a on chce proste chodiť po tých krajinách, lebo to si aj ty musel, aj, že asi že nedá sa úplne asi rozbiehať nejaký trh, ja neviem, či Maďarsko, alebo nie, hoci že bez toho, aby sa tam ukázal. Oh. Že, už teraz akože hej, neskôr, ale že tie prvé si asi pochodil, nie? či vôbec nie? Že my sme ako veľakrát um, akože fyzické neboli v tej krajine. A v tom Maďarsku som... si bol, nie? Asi. No, v Maďarsku no. som bol, ale neviem. No. Že nastaviš, akože ten si Čiže potom chápeme, že už máš hmm. 5-6 trhov a už máš veľkú hmm. firmu, proces, tak už akože to bombia akože chlapci a dievčatá iní, <laughs> <laughs> ale <gül> že to hmm. Maďarsko asi aj ten druhý, možno si ešte tak, nie? Um, my sme to skôr otáčali, že oni akože tie tí, tí, tí lokálne týmy chodili ku nám, že my sme ako prvé tie zmluvy podpisovali s nimi také, že o, nejaké trojmesačné obdobie sú u nich v krajine a dvojtýžňové obdobie je u, u nás v Košiciach a práve cez to dvojtýžňové obdobie tam prebehlo nejaké zdieľanie ako know-how medzi o, peers ale ako na iných trhoch, prípadne s ďalšími oddeleniami, že oni primárne za to obdobie, okrem toho, že veľakrát sa robia nejaké team buildingové aktivity, tak sú aj také, že intenzívne meetingy s rôznymi ako špecialistmi z iných ako keby oddelení a toto myslím, že ako tak pomáha nejak násať tú firemnú kultúru alebo dať tak na ako jednu vlnu ten tým to nejak zrovnať a potom idú zase naspäť do svojej krajiny prečo ste nešli expandovať, alebo možno ako ste rozmýšľali nad tým, že by si povedal, že idem že na celo európsky trh, že mám po anglicky, badím by, možno ja neviem, že po nemecky, ale je to relatívne jedno, že ak ja robím reklamy, že nemám tú lokálnu jazykovú akože asi mutáciu alebo presence tam a že mám velikánsky sklad v Košiciach a však keď si to objedná nejaký Španiel a dajme tomu, že to aj preložím po španielsky, hej, že čo bol ten, ten reasoning toho, že tú expanziu ste robili takto po trhoch fyzicky a nie nejak platformovo na tým celým. Hej, peniaze. <laughs> okay. že, že, tá expanzia na začiatku stojí peniaze, že proste vybudovať tam tú zákaznícku, alebo napríklad keď sme sa bavili o tej akvizícii, mne to dávalo zmysel tá akvizícia hlavne z dôvodu, že my by sme kúpili tých najlojalnejších ľudí, ktoré, zákazníkov, ktorí majú najmenšie tendencie svičovať jobičov, akože tí zákazníci, ktorí sú s tou firmou dlhodobo, tak oni ako keby majú ako keby nejakú ekonomicky najväčšiu hodnotu pre nás, kvôli tomu, že veľakrát je využitých veľmi málo zdrojov na ich akvizíciu, zároveň oni ako keby aj na ich reaktiváciu, čiže ako keby, pardon, zle som to povedal, na ich reaktiváciu, ne akvizíciu. No a z toho pohľadu my, my tam ideme s sa tom, že, že chceme byť ako veľmi rýchla jednotka, ale... To, aby nám vychádzala pozitívne jednotková ekonomika, chce do určitej miery čas, že nachytať tých ľudí, ktorí veľmi málo ako keby svičujú tie joby, no, a, oh, pardon, nie, nie joby, ale š shopy. A tým pádom akože vtedy sa, sa ten trh vie rýchlo pre premietnúť na nejakú pozitívnu jednotkovú ekonomiku a možno uvažovať na ďalším. Okay. Ale že tá odpoveď na to, že prečo ste nešli rovno že po anglicky, alebo že neviem, do Ázie, hmm. rozmýšľal si nad tým, že prečo nejdeme, ja neviem, do hmm. Číny? Do Číny asi nie, ale takže... Rozmýšľali sme aj ísť do Číny, aj fulfillment, blízky východ, Severná Afrika, že akože, akože my by sme boli to schopní spraviť, ale to je akože dosť zásadná vec, že my máme logistické kapacity v Košiciach, a tie vedia dosť dobre obhospodáriť tento región. A celkom zaujímavé je, že my sme poľský trh púšťali ako jeden z posledných. My sme v Poľsku možno asi menej než 3 roky, nie som si úplne istý. A to je preto, lebo tí konkurenti napríklad v Bulharsku alebo v Grécku alebo v týchto krajinách, tak a náš ako lokálny konkurent má väčšinou revenue z na trhu nejakých 5 miliónov eur alebo aj na Slovensku. A oni majú väčšinou adekvátnu mieru sofistikovanosti operácií k tým revenues. Čiže pravdepodobne nemajú na IT 40 ľudí ako my, nemajú neviem čo, 5 datových inžinierov, ale väčšinou tam majú ako dvoch ľudí, čo robia hocičo v súvislosti s IT. No a a na základe toho, ako ľahšie byť na trhu, kde ako tí konkurenti nie sú až tak sofistikovaní a vieme tam akoby rýchlejšie zberať ten akoby market share. A potom, keď, my keby sme ako na prvý trh expandovali poľsko, tak tam sú akože market leadery, ktorí teraz sme od nich väčší, ale v tej dobe boli oni mnohonásobne u nás väčší a adekvátne, so, adekvátne sofistikovaní adekvátne tomu. Čiže čo v podstate my sme predposledný trh púšťali poľsko, tam, tam sme videli na základe forecastov, že sme viac, akože nechcem to teraz akože nech ale že, že, proste všetky veci sú nastavené tak, že, že v čase preberáme market share, robíme v podstate podľa nášho expandného cookbooku, všetky veci sú akože zabehnuté a už teraz treba ako nechať čas plynúť, nech ako keby sme tam tá jednotka. No a na základe toho sme akože až potom nabrali seba vedomie ísť na nejaký vyšší level konkurencie, čo je Taliansko. Tomu sa teraz veľmi intenzívne venujeme a dach región, my máme pustený len že akože nie až tak intenzívne, že my ho máme akože rôznym, akože takým marginálnym dôvodom, ale my tom nerobíme zásadné revenue. Našak, akože plán je, že keď teraz sa zameriavame na taliansky trh, že keď tam uspejeme, že budeme zase mať, akože v dohľadnej dobe bude všetko nastavené tak, aby sme mohli byť talianská jednotka, tak vtedy zase začneme investovať effort do toho dach regiónu, kde, kde by zase budeme mať ambíciu byť jednotka. No postupne Čína, tak, ale je jedno z takých uh, prísloví znova medzi že keď chceš uh, uh, akože na nejakom trhu neuspieť, tak hoď do Polska, lebo to sú úplne iný, ješ obrovský trh oproti, desaťnásobne asi väčší, plus, minus, neviem, ako náš, a úplne iná mentalita, iní podnikatelia. A vám sa tam darí, ja si povedal celkom zaujímavú myšlienku, že si tam presne išiel už aj s nejakou akože dospelosťou, že si tam nenabehol. To môže byť veľakrát vlastne tá chyba, prečo tí Slováci, ktorí chcú v Polsku uspieť, tam prídu ešte a bijú sa s konkurentmi, ktorí sú oveľa neskôr od nich, ale keď tam prídu potom, že som sa už naučil na iných, keď to poviem takto, boiskách, a prídem tam, tak už dokážem konkurovať aj polskému väčšiemu trhu a ich, ako si to ty nazýval, že sofistikovanosti, keď už máš nejakú veľkú firmu. Takže super. Mne sa páčilo, to, že teraz prejdem do mojej témy obľúbenej stratégia. A tým môžeme potom asi aj zabaliť a takú túto celú biznisovú vec a možno sa trošku ešte povenovať nejakým možno osobným nakoniec. A aj tá expanzná stratégia, všetko zdá sa, že to máš celkom akože popremýšľané, analyticky, pragmaticky sa na to pozrate. Keby si mal povedať, že, že keď ste začínali, čo bola tá váša stratégia, keby, hej, že, že jednak čo bol tej cieľ, to sme sa trošku pobavili, asi že nejaké IPO, ale možno potom nejaké konkrétnejšie, bližšie, keď tá stratégia bola nejaké menšie obdobie, ale že čo boli veci, ktoré boli u vás dôležité v rámci stratégie a ako ste ju v čase, či sa vôbec menila, alebo stále vám tie princípy tej stratégie doteraz pomáhajú? A, alebo teraz je úplne iná, tak keby, že si vedel toto. To môžem tiež to súvisí s nejakou mojou osobnostnou črtou, že ja som na jednej strane veľmi akože si robím plány, idem, rozbívam si ich na nejaké kroky, čo môžem exekovať. Na druhej strane som relatívne akože malo flexibilný ich meniť, ale potrebujem dosť, akože de, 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 dosť vyargumentovať, že prečo ideme meniť plán a potom následne ho aj formálne zmeniť, len, že akože teraz skočíme zľava do prava, potom zprava do ľava, ale že proste normálne, ako formálne redefinovať o, ten plán. A to je naša by, stratégia, m, čo, čo my vlastne robíme, tak to sa týka akože relatívne veľa vecí, že napríklad ten business model o, D2C, tak ten akože stále, je akože primárny, um, Obo. ja si myslím, že zásadná o, vec pri akož nejakej, um, ako firmy je na jednej strane marža, cez ktorú sa tu dá financovať, druhá nejaké operational scalability, že proste veľa vecí um, prirodzene um, prirodzene nás akože limitujú, napríklad ako som spomenul tú logistiku. No a tá naša stratégia by mohla už teraz byť, že by sme nejak zásadnejšie začali meniť business model, na druhej strane cítime akože dosť uh, expertízu v tomto a ešte vidíme ten ako dosť veľký potenciálny upside, čiže ako tie primárne veci ako business model, tak tie sú akože, by som povedal, že, že rel relatívne akože fixné, fundamentálne a proste dlho ich akože budeme uh, na nich ako budovať, a potom také akože drobnejšie veci, tak tie, akože tam sme viacej otvorení kompromisu to meniť. OK, čiže z toho, čo som tiež znova pochopil, že tá vaša jedna z tých vecí v tej stratégii, že ako vyhrať na tom trhu, ako pridať vä väčšiu hodnotu vlastne zákazníkom, bol ten D2C prístup, hej. že to bolo vlastne to, čo ste v tej dobe a, že to nikto aj nerobil. A... D2C má veľa akože ekonomických výhod, napríklad jedna z tých už to spomína na marža, ale ja si myslím, že akože primárne dôležité veci pre zákazníkov sú dlhodobo relatívne tie isté. Že proste väčšina zákazníkov chce mať nakupovať tam, kde je široký sortiment, kde, je akože, kde oni vnímajú, že tá hodnota toho produktu je vyššia než tá cenovka na ňom. No a proste takéto akože fundamentálne veci, ktoré platia už možno stovky rokov, No a v týchto že akože, sa chceme ešte akože zlepšovať a taký zásadný akože skok už sme proste príliš veľkí na to, aby som teraz povedal, že som vymyslel, že ideme robiť platformu a už už nebudeme robiť s fyzickými produktmi alebo niečo také, že? Nie, yeah, akože súhlas so, to je úplne pravda, že tí ľudia však vždy chcú presne kúpiť nejakú hodnotu, čo im za tie peniaze sedí a ty to máš tej stratégii akože vedieť reflektovať, že otázka je ako to robiť, hej? že či ty to máš tak zosobnené a premyslené, že z toho čo počúvam, aj však viem o vás, že jednak to deliverujete veľmi, že dátami, hej? že vlastne na konci ten človek má preto ten dobrý produkt, lebo viete mu dátami ho dobre aj k nemu delivernúť, viete ich vybrať, potom máte že tie testy a podobne, že. Máte to vy takto akože premyslené, že ako to celé akože robíte vlastne? Alebo to tak prirodzene vzýšlo vybudovaním mm. a to, že, že, vždy ste videli uh, nejakú akože príležitosť alebo ti to prišlo, že to je samozrejme vec, ktorú musí mať k tomu, aby na konci ten zákazník bol spokojný, tak musí mať dobré dáta, ináč mu to neviem delivernúť napríklad. Hej. Tak reálne to, čo ako my robíme, tak ako by sme môž, alebo my nemáme akože všetko správne dobre vo firme a podľa mňa strašne dôležité pri rýchlo rastúcej firme prioritizovať, že kde dať ten fokus, že proste ten deň našich kolegov tiež má proste obmedzený čas a my sa snažíme akože nejak čeripikovať, kde akože za málo energie akože, že veľa dopadu. Okay. Napríklad, že jedna z takých dobrých definícií strategiek je, je taká, že strategia je o voľbách, alebo choices, a že dobrá strategia ťa nutí robiť tieto choices, čo aj ty si povedal, že ťa nutí akože fokusovať sa. Vieš, že uh, aké ste urobili voľbu, ktorú, že ste niečo vylúčili v celej histórii, že toto nejdeme robiť, vďaka tomu, že máme nejakú stratégiu, poviem príklad znova, že na Martinu sa s Myšom, keď som sa o tom bavil, tak oni veľakrát im presne dávalo zmysel, že však poďme predávať hračky, poďme jak Alzu budovať, Amazon, lebo však máme všetko vybudované, ale oni mali, že nie, my chceme, že knihy, to je akože náš akože strategická voľba, že knihy a okolo toho točia celú svoju stratégiu. Ty, že keď si pokiaľ si vieš spomenúť, že čo boli nejaké voľby, čo si povedal, že do týchto smerov nejdem, alebo už aj teraz nejdeme to akože toho akože extrémne veľa do čoho nejdeme. Mm. <laughs> a také, takže, že čo si reálne zvážovali, hej, mm. že ja príklad, že už, že už to bolo vo forme uh, nejakých plánov mm. alebo takýchto rozpráv, mm. že OK, že poďme, toto to, to, nám tu dáva zmysel mm. pridať k nášmu biznisu alebo ísť na tento trh. Tak aj, toto sme napríklad zvážovali, ale proste my sme si zadefinovali, čo my ako keby robíme. Napríklad um, som akože uvažoval napríklad, ako by sme mohli rásť o, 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 ešte rýchlejšie. No a čo som videl, tak akoby veľmi rýchlo rastú také kvazi frodové um, produkty, alebo, no na svoj som tak, že, ktoré majú väčší prísľub, um, dajme tomu, že prínosu pre zákazníka, ne, než reálne majú, že, že rôzne typy detoxikačné čaje a takéto produkty. Tak toto my sme si povedali, že my sme akože evidence-based, že my proste tvoríme články na blog, ktoré majú veľa zdrojov, zdrojujeme iba akože relevantné akože weby, že, že my sme akože evidence-based web a že my nebudeme predávať detoxikačné čaje a dajme tomu tak, Abo vodu tak, s nejakým iným prísľubom, Hej. Hej. Alebo že nebudeme nikdy nadhodnocovať pre zákazníkov akože ten prínos. Veľakrát je to akože sporné, alebo niekedy to je akože... alebo tieto veci všeobecne sa oni vedú akože no, veľké diskusie. A toto bola naša nejaká strategická voľba, že viem, že napríklad alebo sledujem globálnu konkurenciu v iných krajinách, ktoré majú akože miliardové revenues a oni niekedy do toho idú, my som si povedal, že toto napríklad by sme nikdy nerobili. Kategórie, tiež sa nám akože núka veľa kategórií, ale máme za keď otvoríme novú kategóriu, tak máme tam dosť akože veľké zdôvodnenie, že prečo práve nám to dáva zmysel. Napríklad kategória coating, čo on pardon, obočenie, ona akože môže prvoplánovo prísť akože úplne iracionálne, že ako keby Mišo Meško začal predávať chladničky, <laughs> ale nám to dáva veľký zmysel, že má to akože súvis s brand awarenessom, že, že, ideme robiť lifestyle značku, že nie, nebudeme akože sa pozicionovať, že my iba proteíny, ale že my proste ideme celý vytvoriť lifestyle okolo toho fitness. No a takto akože si veľakrát ako zdôvodňujeme tieto naše kroky. Jedna z veľkých výhod toho váža, že vlastne ste ani ne, neskončili niekde ako nejaký len reselleri alebo možno však platforma, a to tiež by malo potom veľkú hodnotu, ale že máte vlastné produkty, vlastné značky a to je podľa mňa tiež super vec a to každý aj z e-commerce, však asi to už aj tí ľudia vedia, ale že ty keď len predávaš a repredávaš nejaký šopik a nemáš vlastný produkt, tak to je taká cesta, že asi dlhé trápenie, pokiaľ sa ti nepodarí vybudovať obrovitánsku platformu, že iba resoluješ, ale mal by si mať vlastné produkty vždy. Posledná otázka k biznisu. Uh, akú Ako si spravil chybu za tých 8 rokov, že nemáš teraz miliardovú firmu? Alebo 10 miliardov. A teraz berme to, že v Jim Beamom nie, že si mohol robiť akože antivírus alebo ja neviem, niečo kodiť, ale že s touto konkrétnou firmou, prečo tá firma nie je teraz už dávno na burze a není to, nekupuje v Amerike nejaké iné e-shopy? Hej tak je to dosť ako náročná otázka, kladem si ju často. Alebo aké sú ešte potenciálne akože upside že, že kde sa akože dá tie šance akože premeniť. A mm, neviem ako keby tak k tomu nejakú jasnú odpoveď. dalo sa akože viacej riskovať, ale zároveň je tam akože možno, že by to dopadlo oveľa horšie. Čiže verím tomu, že možno by sme mohli mať možno v súčasnosti dvojité revenues, ak by sme vystavili firmu väčšiemu riziku. Zároveň nemám akože nejaké dve planety, aby som nasimuloval, že aká je adekvátna miera rizika. Prípadne ja si myslím, že ten akože model, ktorý robíme, D2C, tak keď akože to benchmarkujem s obdobnými firmami vo svete, tak um, tam akože fundamentálne akože nepovoľuje nejaký rýchlejší rast, že, že, že proste naškoľovanie tej logistiky, kde treba akože objednávať automatizáciu rok a pol dopredu a máš ako keby veľkú časť marže ti zhodne akože navýšenie fyzických produktov, ktoré drží na sklade, že tam ako je dosť zásadná limitácia tým biznis modelom, čiže podľa mňa keby, že chceme akože uvažovať nie, že plus 10% alebo 10 násobne väčší, tak tam si myslím, že by trebalo akože zásadne sa zamyslieť nad reengineeringom tej ako manipulácie s fyzickými produktmi. A keby si napríklad, ja neviem, vtedy rajsoval peniaze a bol by nejaký investor, ktorému by to bolo totálne, že jedno a mal by strašne veľa peňazí a namiesto nejaké valuácie, neviem, by ti dal, že 100 miliónov, vymýšľam si, bola by to cesta, ako že bol ten limit aj tento kapitál? Že vlastne v nejakej forme, v nejakej valuácii za nejaké percenta vás limitovalo to, že keby to bol dvojnásobok, tak máte väčšiu firmu? Určite. Tak ako ja som hovoril o tom, že kebyže máme väčšiu maržu, tak môžeme viacej páliť ako do tých automatizácií a podobne. A toto isté je ako keby, kebyže prišiel externý kapitál. Že z môjho pohľadu to dokáže ako extrémne akože boostnúť rast, rýchlosť. Na druhej strane, hm, Um, možno to je tá metafora tie zakrutý bez brzd, že, že ako by to mohlo dopadnúť, že podľa môjho názoru uh, treba extrémne zodpovedne pracovať s externým kapitálom, lebo to strašne ako tak podporuje um, podporuje ako keby myšlienku odchádzať to od toho fundamentu mm. EBITDA že že a ako keby profitabilita a podobne a zdôvodňovať si to nejakými budúcimi um, ebitda alebo neviem čím, Či, čiže ako keby um, je to akože zase možnosť, že ak by sme zobrali väčšiu investíciu alebo častejšie išli investičné kola, tak by sme možno boli väčšia firma, ale možno, že by sme ako keby mali zápornú ebidu a akože riešili nejaké iné témy. Mne sa páči ten skop toho pohľadu že keď, že keď, preto som sa pýtal aj tú otázku, že vlastne niekto vybuduje 100 miliónov firmu, dajme tomu obratovo, a ktorá stále rastie, a vlastne keď sa pozrieš na to, že prečo není miliardová, tak stále si povieš, že lebo málo risku a pritom pri tej 100 miliónov si tiež musel veľa riskovať, takže, že, že jak sa na to, vždy, ak z čoho sa na to pozrieš, aký pohľad máš na to, tak si vieš vlastne povedať úplne iné akože poučenia z toho, takže to je celkom taká, taká halus. A ja som mal napríklad proti mňa, keď sa toto pýtali, že prečo websaport bol taký, aký bol, tak u mňa to bolo práve, že my sme začali s tým biznisom hostingovým akože dávno, hej, a ale riešili sme si to na Slovensku. Keby v tej dobe to vtedy začnem takisto mantavou, jak sme to začínali robiť akože pre celý svet a takáto, že hostingovka po anglicky, dajme to možno v Európe a tak, keď ten trh ešte nebol plný, tak v zásade s rovnakým si myslím, že skillsetom, no, okrem tej expanzie, okrem toho, že by som to prenukal, ponúkal na tie iné trhy, tak by sme mali desaťnásobne väčšiu firmu, či, obok, vďaka tomu trhu. Hej. Tým, že my sme to robili na malom trhu a keď sme sa to už celé naučili, že ideme to robiť ďalej, tak už vlastne bol celý ten trh akože plný. A v zásade ja som aj bol mohol, keby že chcem schopný narejsovať nejaké peniaze a kupovať tie ďalšie firmy, ale to bolo taká vec, ktorá úplne mňa nebavila. Že ja som človek, ktorý rád tvorí projekty, produkty a nemám, akože však som aj predal firmu, aj nejaké akvirujem a podobne, ale není to ten tak, že to, čo bola pre mňa energia, takže u mňa to bolo že strašne neskorá expanzia, keď už ten trh bol plný a zároveň pri tej expanzii sme presne robili toto, že country manager musíš byť na Slovensku, nepovedali sme, že ideme tam, akože nevedeli sme vtedy, že vlastne musíš kupovať tie firmy už, alebo ináč tam sám akože nič neurobíš. Hej. Takže to boli také veci ale však není som tu, ja by som tu mudroval, ale ty. Už sme celkom dobré dobre rozprávame. toto bude asi po druhý najdlhší podcast, ale díky moc, veľmi to bolo výborné a teraz iba tak narýchlo, kebyže ty môžeš odporučiť z tých kurzov takých online, ktoré si si robil, z tých 56 certifikácií, niektorí, alebo možno aj, však nemusí to byť iba z nich, a čo by si ty odporúčil? Čo tebe najviac dalo pre tvoju rolu, akože CEO, toho, že a v kontexte toho, že ti to pomohlo aj budovať takú veľkú firmu? Hm. Mm, akože konkrétny kurz alebo oborov? No, niečo podobné. Hm. Tak tých 56 certifikácií, tam je akože... Možno slovo certifikácie je dosť nadnesené, že je to nejaký 56 Váči, to <laughs> Nebude, nebude toto raz tisíc ľudí čekovať a písať pointer do toho, že... Ja zaujímavé zaujímavé. Nemôžem tam pridať, lebo to bude... <laughs> okay. Tak ja si myslím, že napríklad strašne dôležité je mať vysokú akoby expertízu a aj dávať effort do náboru na, na tým akože mojej pozícii. Že, že tá pozícia nejakého faundra um, je podľa mňa strašne dôležité identifikovať ako keby uh, správnych uh, uh, ľu, alebo než správnych, že ktorí najlepšie zapadnú do tej organizácie a budú pre ňu čo najväčším prínosom. No a v tomto som akože išiel, že úplne, no akože štandardné akože formálne akože knihy o tom, mm. prípadne Ale akože, akože ono, o hiringu konkrétne, hej hovoríš? Mm, aj, alebo aj hiring, m, akože ty mi máš takú otázku, že najlepšiu knihu, čo, čo, by si akože odporúčil, tak ja mám ako keby, ja by som tam neodporúčil pravdepodobne tie hiringové knihy, lebo to väčšinou nie sú také, že z nich akože odpadne, že napríklad uh, ja mám ešte taký zvyk, že keď končí niekto akože skúšobku u nás, tak mu dám akože díky toto, že si ho dlhodobo počítam a dám mu knižku a mám tak nakúpených kopec knižiek a dávam hr uh, ľuďom knižku Talent Wars, to je akože viac menej uh, kniha o, o v podstate o nábore, o identifikácii talentu, o import brandingu a všetkým akože veciam spolusiedcom, lebo ten ako recruitment je akože taká úzka časť, že proste veľakrát je akože dôležité aj import branding, že nejsť ako keby iba hantiť tých kandidátov ale vytvoriť akože zaujímavú firmu, aby oni akože chceli tam aj byť. No a celkovo tento ako keby o, obor je podľa mňa pre túto pozíciu dosť ako keby kľúčový. Plus ešte ja som si zadefinoval, že, že pre mňa je to ešte kľúčovejšie, že robil som si napríklad EQ-test a tam mi vyšlo, že mám, mám veľmi vysokú akože niečo ako mieru súcitu a pre mňa akože je extrémne diskomfortné niekoho prepušťať a je z toho pre tú osobu je to tiež určite diskomfortné, ale ja z toho mám extrémne akože stres, cítim akože strašne ako keby pocit sklamania, keď to ako musím robiť a podobne. Čiže ja som si akože zadefinoval, že, že to chcem robiť v čo najmenšom rozsahu a tým pádom musím čo najsofistikovanejšie ako keby najmať. OK, super. <coughs> to je dobrá ochrada vlastne. Ja som, si, ja som bol tiež podobne potom taký, ale uh, neskôr si akože na to jednak, že zvykneš a hlavne potom mne sa veľakrát stalo, že pre mňa je jedno z najväčších ponúčení bolo, že ty keď že musíš niekoho akože vyhadzovať a ten človek akože o tom nevie, a, alebo je to takéto, že diskomfort, prekvapenie, tak si zlý manažer. A pre mňa to bolo strašne oslobodzujúce vlastne to robiť tak, že tomu človeku dávaš taký feedback, tak sa bavíte, že už potom príjete, že stále je to trošku diskomfort to stredko, hej, ale už obidve strany vedia, lebo už bolo povedané všetko, že počúvaj, keď to stále bude pokračovať tak a už si sedia a už a je to tu teda, hej, že nedal som to. Takže toto pre mňa bolo také vykúpenie z tohto, hej, že som už že dokázal s tými ľuďmi dopredu hovoriť, keď už som bol na nich taký, že keď už sa veľa o nich hovorilo <lým> negatívne a že už som vedel, že to tá sveruje, tak tomu človeku to aj povedať, alebo presne vieš veľa krát tým rozmýšľať, či ho tak nedomotivuješ a či mu to človeku nepovieš v piatok po obede iba tak. A toto mne veľmi pomohlo, že tí ľudia už vedeli, že viac menej kvôli z rôznym dôvodom sa nejak rozlučíme a bolo to veľa príjemnejšie. Ale super, díky za výborný ten talent, to som aj videl, nečítal som to, ale myslím, že aj mi niekto hovoril o tebe, že tvoje silné stránky sú práve to, že vieš priťahnuť akože, talentovaných ľudí a na, namotivovať ich na prácu v, vo vašej firme. Takže je dobre vedieť, že to nie len nejaký dar, taký, že o, náhodou, ale že niekto na tom systematicky pracuje. A teda moja akože, posledná otázka, taká tá ezoterická, na konci vždy sa pýtam, že prečo to vlastne tí ľudia robia? Ako sa pozerajú na zmysel života? Prečo sme sa bavili to IPO, že prečo máš tie nejaký cieľ, ale že všeobecne, keby si sa pozrel na zmysel života, že ako to vnímaš? Hmm. Tak... Um... <laughs> Som zvedavý, čo povie teraz človek, čo si všetko analizuje. Mne to že akože mňa osobne strašne uspokojuje ako keby nejaký rast, nejaké zlepšovanie, čiže pre mňa ako keby nejaký zmysel života, nejaké posúvanie sa dopredu aj to, že ako keby, keď tá organizácia je väčšia, tak čo i stále akože iným um, výzvam a toto akože mňa osobne strašne ako by obohacuje a um, baví a toto by som nazval, že aj taký môj mm, zmysel života sa neustále akože nejak zlepšovať a tá organizácia tým, že sa akože zväčšuje, tak mi dáva na to príležitosti. No super, ešte som už nechcel, ale teraz som si spomenul na super otázku, ktorá som sa ťa chcel spýtať a to je, ako ty, ako founder nejakej firmy, ktorá rozvíja, rastie, svoje vlastné financie, asi máš nejakú výplatu alebo čo. A či ich investuješ aj niekde inde, alebo to nechávaš všetko akože vo firme a či máš, a keď áno, že kde. Mm -hmm. Hej, tak môžem prezradiť moju investičnú stratégiu, čiže nemám ako veľa času na investovanie, alebo... Hm mentálnej kapacity alokovať do nejakého stock pickingu a komodita, neviem čo. Čiže ja už relatívne dlho robím toho, že mám určité percento svojho príjmu, ktoré každý kvartál akože dané percento pošlem do jedného etf čo je All Country World Index, čo je akože jedna z najviac diverzifikovaných etf čo je nejakých 5500 firiem, ktoré reprezentujú celý akciový trh a tá, toto je akože môj penzínny fond, kde akože posielam percentuálnu časť mzdy a potom robím to, že keď mám ako nejaký prebytok na, na účte a neviem, čo s ním, tak to tiež tam akože že šupnem, že to je akože metóda, ktorá si myslím, že je inač aj, keď akože si prejdeš nejaké výskumy a podobne, že dollar cost averaging, široká diverzifikácia, že je k tomu akože množstvo akože veci, že je to relatívne akože správny prístup, aj keď toto nie je akože obor, ktorému štúdiu som akože veľa venoval. Na druhej strane mi strašne vyhovuje to, že do toho dávam akože strašne malo efortu, že proste raz za kvartál pošlom jeden príkaz do, používam Saxo Bank ako brokera a tam si akože kúpim jedno etf a som vyriešený. Super. Však to tu skoro všetci od ľudá odorače, top ekonomov slovenský, každý človek vlastne sa týmto aj nezaoberá, lebo to má plus minus automatizované. Ja to zaujímalo práve preto, že väčšina najviac ti tie peniaze vedia rásť v tej svojej firme, hej, a že chápem, že je dobre mať takýto backup vždy a asi to je, není to nejaké obrovské percento z toho, alebo v porovnaní s hodnotou Jim Beamu je to akože nič a, maličké. A riešiš alebo rozmýšľal si, že aj pomedzi, okrem Jimby môže nejaké iné firmy, startupy, akože investovať, dávať, alebo máš taký fokus teraz, že toto najdem riešiť úplne No práve, že ja to nemôžem riešiť, lebo mi to bralo pravdepodobne mentálnu kapacitu, že mne strašne vyhovuje to ako jedno etf jeden broker, raz kvartálne do 15 minút. Že, že to A jeden Jim ne... Beam. <laughs> proste, že proste keby som ako, že, ako samozrejme by ma to lákalo, že je to zase niečo nové skúsiť, ale proste musel by som ukrojiť z toho efortu pre Jim čo by ako bolo nezodpovedné, čiže ako Nechám si to na neskôr. Super. Díky moc za výborný rozhovor. Mne sa potvrdilo v tomto rozhovore, ten cieľ bol taký, že skúsiť akože prísť na to, že prečo niektoré tie firmy rastú, niektoré nerastú a dnes uh, mne sa tak moja hypotéza, ktorú hovorím aj sám o sebe a o web supporte, ja celkom potvrdila, že vlastne najväčšou brzdou tých firiem sú tí majiteľia, tí zakladatelia. A teraz sa nevyslal v tom, že ty si brzda toho, že máš tú miliardovú, ale naopak, že práve tým prístupom k vzdelávaniu, k tomu analytickému mysleniu, k tomu, že sa na to fakt akože aj strategicky pozeráš, že sa na to fokusuješ, a že sa neustále vyvíjaš a že si si vedel vybrať aj trh, ktorý ti splňa tvoje požiadavky na ten rast že aj tú expanziu ste robili tak, jak sa má, že je poriadne a nielen, že skúšame aj s tým investorom, takže myslím si, že uh, si v, a zatiaľ v tomto okamihu nebola tá najväčšia brzda toho a celkom dobrý vzor aj dobré poznatky pre ostatných podnikateľov, ktorí chcú rásť, uh, v tomto podcaste nájdú. Takže díky že si takto pozdielal veci. Ďakujem pekne, Mišu, za pozvanie. Ďalšiu časť máme u konca. Som veľmi rád, že ste dopočúvali až sem a znamená to asi, že sa vám ten podcast páčil. Ak vás podcast zaujal, budem rád, keď ho ohodnotíte na tých platformách, kde ho počúvate, pomôže to jeho vzdielaniu. A pokiaľ by ste chceli podobné informácie o podcaste alebo o typoch, ktoré zazneli aj tu, dostávať ich aj do svojho mailu tak sa prihláste do newslettera na truban.sk. Ja tam párkrát za mesiac pošlem svoje tipy a triky na nové časti alebo na veci, na ktoré som natrafil a ktoré ma inšpirovali. Ďakujem moc ešte raz, teším sa na ďalšiu časť, verím, že aj vy. Díky moc!